Ja som si nechal predstavenie až na záver, teda na začiatok, nech mi predstavíš našich hostí. Ja mám ja taký úvod, hej? Ježiš, ty si Jakub. <súdňu> a máš aj Kočo hovoriť kude. Kočo. Kočo 2. Kubo teda, no stačí kude. Kú... Tak už vieš, už, už si v obraze? Ano. Dobre. Kubo a Matúš. Áno, to vím. Cibula a Šaňo? Šaňo. Sašo. Sašo. Šaňo. Na, ja viem, ja viem, naša ja viem, pretože preto, začínal som byť sympatický uh. pre <laughs> Šaňo je haklivý. Viem, preto som to použil. Som ne neviem trošku. prečo e, ani, vždycky počul. mi to príde úražlivé. Prečo? Uh, neviem prečo, ale no, bratranec... Bratranec... A krsni mi tak hovoria, odjak živa A tam mi to príde úplne samozrejme. Mm? Ale ak mi to povie niekto druhý, tak som úplne svetlý. Tak aj tu umra, keď bolo pravovať mi internet. Tak... A Šaňo, keď, keď dojde Šaňo, tak dojdite. Ku. Tak čo, radšej Alex teda, či... Sašo. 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 Jak som Sašo. hovoril, keď som bol prvák. Ja, ja mám tri mená. Ja sa volám Sašo hm. Aleksandr Račkovič. Sašo. Potom, ma, potom ma vyviedli z Omilu. No, no, Podľa Saša Rašilova. Má okay. malá rada Saša Rašilova. Sašo. <laughs> Asi dáme Šaňa aspoň. Nech ti hac pňuk. Pohodne, No, ja. to toto bol môj problém jediný. Vítajte pri 825. dieli podcastu Ako u nás na povale. A máme úžasných hostí. Máme hosti z Trnavy. Hosti z... Ste združenie alebo klub? Iniciatíva. Z iniciatívy Kubík, a kubík, bola... náp kubík, nápadov. Kubík nápadov je už to centrum, tá budova by sa mm -hmm. som povedal, a my sme, že kubík. Mm -hmm. V sredi, keby ste sa volali, volali kubík, to by už znelo tak... Preto, je tam to krátke Kubické. Ja, ja, si vás pamätám odjak živa živého, a to vďaka tomu... Ale nepredstavil si ich. Je to... No nie, to... počkaj, ešte máme čas. Lebo odkedy poznám Radka, tak v každom 15. rozhovore bolo a chlapci z Kubiku. Kubiku, Kubiku. A ja som iba poznal ten horor Kocka, tak ja som si vždycky predstavil proste Kubik. Kocka. Dobre, no predstav hosti. No tak našimi dnešnými hostiami sú Jakub a Matúš. Tak je. A Vítajte. Tvoje, a tvoje ani neviem inak vlastne. Fríčan. Aha. Ale však to je nepodstatné. A Kuchu. Matúša, sami ľúbi, že Matúš to je si tichý tak... bob. Potichučky si <laughs> Ale bol si chorý. Na... Akože... Počúvaš Počula. nás. Ďomní. A to je dobré. Aspoň niekto tu bude rozvážny. na, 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 drogách je však i si dal. Čo si si to dal, keď si išiel? Na načinie. tak to sme aj dvaja už. Traja. Jednu, čtyri, <laughs> čtyri, <laughs> čtyri <laughs> <laughs> Ale má tu je z tých tichších ľudí z našho združenia, takže... Ale povie vždy, vždy to vydal. podstatné. Áno, pre, keď niečo povie, tak to potom akože ak ak má to. To, Ja to tu budem ukludňovať. <laughs> dobre, dobre. Múdro, múdro, múdro. Vždycky kopni. <laughs> Toto som mal skúsenosť u <laughs> Zahorákov. Zo školy, na strednej škole sme mali veľa záhorákov a oni tiež veľa nerozprávali. Ale jak niečo dali, tak všetci dokole. Ríkali. ríkali. Keď niečo ríkali, tak všetci... Do... No, už si predstavil hosti? Áno, áno. No? Áno, však áno, je to a hey Jakub. A hovorili, že na drogách... Tak ma hneď napadlo to, že je taký bizár, že na Slovensku je Xanax a alkohol sú, nie sú považované za drogy. Xanax a, a ešte, jak sa volá to druhé? malinké, čo papajú? Lexaurin. Lexaurin. Tak Lexaurin už čo mám informácie od ľudí, kadejakých, takže úplne bežne niekto príde, že ani, však, čo, nevášek, daj si, o, ne, cukríček. Že ľudia to majú v kabelkách. no, a je to bizár, že, proste, že, že, fakt, že, a podľa mňa to priniesie veľa škody, že alkohol a Lexaurin nie sú považované za drogy. To človek potom není obozretný. No, tak máme no. predstavených kubičkovcov. Áno, kubičkovcov máme predstavených. No, povedz sa nám, v čo, čo, Čomu sa venujete v kubiku? Presne. No, vy tam no, máte toho viacej. Presne to nebude asi, no, lebo je no, tam no, toho tak, toľko to aktivít. Mm -hmm. My sa snažíme byť vlastne tá vec, čo to tak dáva dokopy. Ste Že priestor taká, alebo platforma. myšlienka? Sme myšlienka, ktorá už má aj priestor. Boli ale ste len aj... myšlienka? Uú, od začiatku sme sa vždy s nejakým priestorom spájali, ale skôr sme bojovali, zrekonštruovali niečo, pokazili sa okolnosti. Koľko priestor máte teraz? Štvrtý. Za koľko rokov? 2012, za 12 Za koľko to je? Tak 12, 12, rokov, 12, rokov. 12 rokov. Aj to vychádza, že každé 3? Nie. Ne, Prvý bol len rok, myslím. To som ja ešte nebol v Kubiku. roku. Ideme Ko... do histórie? Ko... Jasne, aj môžeme, všetko? keď máš niečo k tomu. Koľko máte členov? Hoho. ťažké otázky. To sú ťažké otázky, ale možno by som začal ako keby že tým vznikom No, poď. no celé poď. toho. No, no, no. toho že ako to celé vzniklo a myslím si, že tá myšlienka sa nejakým spôsobom drží podstata doteraz a tak vzniklo to, ako kebyže že sme boli, čo sme boli prvá partia, tak na vtedy sme boli cca nejakých 16, 17 roční mm -hmm. ľudia a na stredných školách ešte väčšinou a mali sme už nejaké koničky, že skejtovalo sa, bajkovalo sa. Potom. A fotilo sa, niekto robil už s grafikou, alebo podobne, alebo s hudbou, alebo s umením. Ty robíš uh -huh. grafiku, že? Nerobím. Nerobíš grafiku? A... Ale máte človeka takého čiernovlasého. ja som sa s ním stretol, ale to si my... no dobre, hovor. <laughs> a, a v podstate začali sme robiť už vtedy, ako že veci, ktoré nám chýbali. Uh -huh. V podstate, že to, čo nám chýbalo, a videli sme... Počkaj, v 17 chýbala baba. Ale toto boli... To, to, bol to ja. my sme mali všetko, hej. A... <laughs> super. Ale v podstate chýbal nám nejaký priestor na nejakú realizáciu mm -hmm. tých vecí, v čom sa, ako keby čomu sa venujeme. A začali sme ako keby, že takými jednoduchými vecami, lebo vtedy sme sa venovali napríklad skateboardingu alebo bajkom, ako som hovoril mm -hmm. na začiatku úplne. A začali sme robiť prvé akcie, ako keby bajkové. Mm -hmm. hej? A tam ako keby, že taký, ja tam vnímam taký prvorod toho, a že tam sme, keď sme robili bajkovú akciu, tak sme potrebovali človeka, že čo nám to nafotí, natočí, kto nám tam zahrá nejakú hudbu, mm -hmm. Do nás spraví nejakú grafiku okolo, jedlo. jedlo a tieto veci a začali sme sa nejakým spôsobom organizovať. Mm -hmm. a, a vlastne tam sa začalo prepájať prepájanie Začali Začali ste sa nejako organizovať. To je tak neurčito. Niekto musel mať tú myšlienku, že pospájame to. Niekto musel s nimi najviac komunikovať. Tak asi. kto mal ten prvotný nápad z toho Kubíku? Kto, kto bol ten iniciátor iniciator? To, to podľa kubíku. mňa není podstatné. Akože. <laughs> tak bol to on? <laughs> Áno, je veľmi skromný. A, ale dobre. to podľa mňa není podstatné. Ne, že vieš to je... čo, není, ale už... Tam je skôr tá idea, že to všetci, to chceli. To znelo. všetci chceli nejakým spôsobom podielať na tom <laughs> a lebo ono to sa to potom prelievalo do ďalších, ako keby že každý mal nejakú potrebu, že čo chcel spraviť, hej? a robilo sa so to na začiatku cez tie eventy, ako keby. A, a, vlastne začalo nám to tam fungovať dobre nejakým spôsobom, potom sme sa spojili s ďalšími ľuďmi, začali sme, keď sme boli mladí, tak sme chceli párty, robili sme si párty, mm -hmm. ešte v káčku starom. a, a ja? Párkrát. Už neexistuje. A uh -huh. to ste robili vy tie párty, hej? Niektoré. Na Regeson tam bola takto väčšinou. Niektoré, takže tam bol fungujúci klub, ale aha, boli takže aktívna kultúra, čiže poskytovali priestor presne ľuďom, ktorí chcú robiť veci. Takže. Potom dokonca sme mali jednu akciu, túto bajkovú, a tam prišli za nami človek z mesta, uh -huh. ktorý ako keby že tam bolo cítelné, že oni tiež hľadajú nejakú mladú krv, akože iniciatívnu. A na zoslovu, či im nechceme pomôcť nejakými akciami alebo podobne. Uh -huh. A až nám raz, ako keby to bolo v roku 2012, ponúkli, že či nechceme spraviť svoj festival. A vtedy sme urobili, že veľký festival, svoj prvý, že to sa volá Street Session. Ale sme... to už ste evidentne aj mali za sebou organizáciu viacerých podujatí, hej? Keď vás niekto... Áno, to... to sme mali že niekoľko, ale že toto bol taký akože náš milník, že sme sa akože zopli všetci a, a dali do toho svoje, hej? že vybrali sme si, aké sme tam chceli mať kapely, vytvorili sme tam podujatia, dovtedy napríklad v Trnáve neexistoval, už bol zbúraný v podstate skatepark, že bol v dezolatnom stave a my sme dostali cez to získať napríklad budget, aby sme postavili prekážky, a ktoré sme urobili u Kamoša na záhrade. A potom na tých prekažkách sa jazdilo ďalších 5 rokov. Hej? Uh -huh. a, a v podstate takto sa okolo nás začala nabalovať skupina akože ľudí, čo chceli niečo robiť. A, a tak sme začali hľadať nejaký priestor, že kde by sme sa mohli ako keby, že by sme mohli tu tie naše veci, respektíve vytvárať si tú svoju bublinu. Že čo no už ste asi mali kde čoho, kade čoho z tých akcií nakúpeného, naskladeného v pivniciach, aj to bolo treba riešiť, hey, že to tak tiež akože, ten priestor. Pýta? Akože to ani až tak nie, ale že skôr tak, keby, že tú, tú, energiu, že kde môžeme dať. A tak sa nám podarilo ako keby, že získať oh, za priateľné peniaze opustený sirotinec. Ešte prosím, teda daj si no. troška dole ten mikrofón, lebo bude, budeš mať rovno pred ksichtom na hentej kamere. Tak, super. A opustený sirotinec a to bolo vlastne to bolo v roku 2000 na prvom 2012-2013. Uh -huh. a, a vtedy vlastne vznikol ten kubík. A, a tá myšlienka toho ako keby, že aj toho názvu v podstate to bolo, že sme hľadali niečo univerzálne. Lebo bolo tam umenie, fotka, grafika, ale zároveň aj nejaká ako keby m, aktivizmus, že robili sa vtedy, začali sa robiť prvé vegánske večere trnavé Trnave a, rôzne akože iniciatívy a vlastne to sme premenili do toho názvu, že ten kubik je vyskladaný ako keby, že, že z viacerých ako keby, že sa dá vyskladávať, že to je nejaká zorka toho, toho, objemu, hej? a že vieme to kopiť a v podstate z, my vytváram iba priestor na tú realizáciu. Čiže bol to tých ľudí. kubík ako objem? 3D kocka, áno. akože áno. meter kubický. A objem, alebo ako tvar. To je jedno už. Obidve. No, lebo obi kubík môže povedal. byť aj v kruhovom obale, hej? To preto ma to takto... Že... E, Kocky že... sa dobre skladajú na to, seba. E, ja skôr e, tak, že kocka, že jak presú, Lego, hej? Ako že, že skôr... Každý sme kocka, Lego, kubikus. Hej, a... A tak, podľa, a tak podľa mňa, že začali, akože z, vznikli v Kubiku prvom, ako keby, že prvé ateliéry, uh -huh. že kde ľudia tvorili. Čiže to boli skatery, výtvarníci, fotografi, a fakt, no. že takúto, takúto hey, boli skupinu ľudí hey, sa podarilo tam... dokopy. Dievčatá boli, že čo, ako keby že študovali vtedy design a oni mali svoju atlánky. muzikanti, dee, keby. Hudba. Potom tam nejaká, koncerty. Ale nie, že kapela s vami Teda v tomto kruhu prvom, čo vznikal, či tam bola kapela. My sme ešte nemali vtedy skúšovňu, priestor na skúšovňu alebo na takéto, ale hýbali sa od na, okolo nás ľudia na ako keby okolo hudby. A robili sme tam prvé koncerty ako keby. A, mm -hmm. a zároveň začali aj ako keby že vznikať aj prvé také, ako keby tie skúšobné a skúšky ako kebyže aj nejaký biznis modelov. že mladých Jak ľudí ako užíviť? kebyže kvázi takých že mali sme tam mm, servis bicyklov, hej, na uh -huh. uh -huh. Uh -huh. Teraz je to fungujúca firma. Hey, ale funguje ako taký, že začneš ako vášeň, robíš to zo srdca, hey. ale máš priestor to. Albo Gonzo tam poslednúca. mal taký bazár platní, hej. Uh -huh. Začali sme potom robiť blšáky tam, hej, a potom ako keby sa Časom my sme medzi tým, ako keby, vytvorili, aby sme boli nejak zastrešení, tak sme vytvorili neziskovú organizáciu, aby sme mohli už aj po oficiálnej stránke robiť väčšie podujatia. A vtedy sme vlastne, kde sme všetko prepojili a zároveň aj podporili nejaký ten lokálny biznis a tých podporovať ľudí, ktorí sa venujú nejakým činnostiam, tak sme vytvorili Trnavský rínek. A ten sme robili v roku 2013 ako prvý to funguje stále. A to funguje dodnes. teraz, zate, teraz niekedy bude, myslím. Áno, 18. mája. A to je jedno z našich najväčších podujatí v podstate. Á, to, do, to, to, do, vtedy aj videme, ľudia, takže 18. mája v Trnave je Trnavský rinek. Dojdete buď pomáhať ako dobrovoľníci, alebo dojdete iba ako návštevníci sa zabaviť. Tak. Takže... A v podstate tam. tam. sa sformovala tá naša, ako keby, tá prvá forma, ako keby, že tých ľudí a tých O jakom časovom nás... rámci sa bavíme, čo si teraz to bol, To bol všetko jeden rok. Jeden, hej, jeden dva roky, hej. A potom po roku ako keby, že fungovania sa nám to pekne rozbehlo, len prišla k nám správa, že musíme opustiť naše priestory. ten sirotinec. A... Ešte ten sirotinec to bolo kde, prosím ťa? To bolo pri stanici na Bohúňa, oproti Antikvariatu. Uh -huh. sú tam teraz také krásne obnovené budovy. V časti, hej. Ono to bol církevný, ako keby. Uh -huh. Tam je univerzita vlastne, oproti, o to, tam sa baví. Ja som nie? vtedy ešte nevedel, že Kubiek existuje. Uh -huh. Ani Trnavu som nemal rád vtedy ešte. Nemal si, Ja som narodený v Bratislave a v šali som vyrastal, kúsok odtiaľto. Ale teda slovanista, no, takže kteráme som mal veľmi odvietavý postoj a teraz ju napríklad milujem a nedáme ju pustiť. ale teda... A, a fandíš v Spartaku? Čo si spláznil? To by to doma... Nie, nie, srdce je to už Áno, ani, ale, nená sa zmeniť. Ale, ale a, ži, žiješ, a žiješ v tráve, či v Teraz už je v tráve, žiješ už. Sa, v mám aj trvalý pobyt, všetko, 10 rokov som tam a naozaj, že získalo si ma to mesto, ale teda... Tolerujem aj fanúčikov, aj klub, jasné, fandím európskych pohároch, ale teda... No, nič, či, nie to aj v priebehu roka sa toto všetko odohralo a aj, prišli ste o priestor. Prišli sme o priestor a vtedy sme boli na takej prvej kvázi hm, hranici toho, je, že či, že, či má zmysel sa púšťať ďalej do toho alebo či vydržíme a skúsame niečo hľadať. Ale cítili sme, že to funguje nejakým spôsobom a nás nebavilo vtedy chodiť po baroch. Koľko bolo to jadro ľudí, čo tak fakt, že pevne sa raz za dva týždne fakt stretlo určite pri nejakom... To bol nejak do 20 ľudí. Uh -huh. ja a to myslím, je dosť, to, to je pečná že to veľká bolo, masa. Ale akože úplne takých, ako keby, že aktívnych bolo tak, že do 10, hej. No áno, taká tá, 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 tá hej, ale okolo nás už vzniklo, ako keby, že iných iniciatív a ľudí, že ktorým sme poskytovali priestor na realizáciu, už uh -huh. napríklad uh -huh čítačiek alebo podobných podujatí, premietaní a uh -huh. podobne, hej. A a v Trnave vtedy na tú realizáciu mladých ľudí nič neexistovalo, hej. A tak sme videli v tom zmysel a hľadali sme priestory. Len tým, že sme mali vtedy, ako som hovoril, že 17-18 rokov väčšina, tak sme nemali tie finančné ako keby kapacity si zaplatiť nejaký nájom drahý, uh -huh. nejaké budovy. A tak sme hľadali väčšinou niečo rozpadnuté. Hm. A, v, a vtedy nebolo nič moc v ponuke. Hej? A mesto v tom nechcelo nejakú finančnú pomoc? nemalo záujem. No, či ani ste, ne, ani ste si nepísali? My nepýsali. sme to... Neviem, rozmýšľam, že či sme sa vtedy aj o to pokúšali. Mne sa zdá, že áno, ale nebolo... nebolo to tam, bolo by to moc náročné podľa mňa, hej, mm -hmm. nejakým spôsobom. A zároveň sme nechceli ísť... Aj to sme si povedali, že akože to bolo to rozhodnutie, že... Že nebyť závislý od nejakej inštitúcie alebo niečoho. Uh -huh. hej? Že to, to, lebo my sme vtedy boli v podstate pod in, kvázi ten priestor spadal pod nejakú inštitúciu a on, on sa ako keby rozhodol o tom, že tam teraz chce niečo iné. Hej? To Ale schýnúť. pri tom súkromnom sektore to je iné. Hej? Že tam, keď je človek spokojný s tým, čo sa tam deje, tak vidí v tom zmysel, tak nemá, nemá problém ako keby aby tam sa ten projekt udržal dlhšie. No a vtedy sa stalo... No nechceli ste brať niečo, že vás tam dajú upichnúť len, kým si oni doriešia veci. Nezávislosť a organickosť môžem, Áno, že, áno že má takú istotu, že áno, že keď sa tu dohodneme, tak 4 roky nás určite ty nevyženeš. Akože to ste hľadali. Áno. V podstate tú istotu. Hej, ale zároveň ako keby, že nejaké podmienky, ktoré... A tým pádom aj cena nás, je hej? vyššia. Okamžite. Hej? lebo mm. keď si niekomu len vyplňuješ dieru, tak ťa tam nechá za málo. No, toto. ale nepríde lepšia príležitosť. Tak. Tak, tak. A kde ste našli ten druhý priestor? No teda? a potom som sa náhodou stretol o, s jedným známym, v podstate, ktorý sa ako keby, v Trnave, ako keby, že ktorými sa ako keby a, a, začali zaujímať o Trnavu, hej, o podnikatelia. No to sa volá ne, o skrášľovacie spolky, obrazne povedané. V Bratislave také Ej. bolo, že sa ľudia spolu zložili a kúpili treba nejaký park, ktorý chceli wow, zničiť. To, som to, existuje aj v Anglicku, bola tá tradícia. Takže nie, že ľudia Áno, vyská, že, ale... treba z mesto, hej, tam malo pozemok a teraz niekto ho chcel kúpiť a chcel tam robiť výstavbu, ale ľudia nechceli, lebo to bola krásna časť mesta. Tak no, no ja existujú wow. také, že to sa volalo skrášľovacie spolky. A bolo tak v Bratislave, myslím, aj dodnes niečo také existuje. No, keď nefunguje štát, tak treba to no, a te Oni to vlastne stúšal... sa zložili spolu. Na Slovensku spolu... nefunguje štát. Jak akože... akože... akože si toto dovolíš povedať My tu máme všetko super. A v podstate oni vtedy kúpili uh, budovu jednu, kde ako keby nevedeli, že čo chcú v centre to je super, ja chcem a mať takto prachy. Že res respektíve, budú... že vedeli, ale chceli ako keby, že investovať nejaké peniaze filantropicky uh -huh. Uh -huh. A do Trnavy, lebo to bolo ich rodisko a chceli tam priniesť ako keby niečo, ako život. keby, že život, hej a hodnotne. Život mesta. Nie, že kluby večer všetci ožratí, ogrcané na meste. Život taký, že Kultúra, mladí no. sa stretávajú a robia niečo, niečo iné. Niečo v tej spoločnosti proste. A zároveň je to ako keby, že investícia do nehnuteľnosti, ktorá sa nestratí. Hej? Uh -huh. a, a vtedy vlastne bol ten priestor, a, že dispozícia. oni nevedeli, že nakoľko ako keby, že bude. Že, že keď, dokedy ho začnú potrebovať a vedeli nám ho dať za pr veľmi priateľné podmienky a boli stotožnení s tými vecami, ktoré... typujem, že tam ste vyslovene. Niečo navyše isto, a... tá budova je udržateľná. Tak my sme sa snažili od začiatku nejakým spôsobom nastavovať tie podmienky, aby boli fér. hej, pre všetky strany. Aj keby nám niekto niečo núkal zadarmo, tak vieme, že, že radšej niečo dáme, aby ten, tá druhá strana vždy neočakávala od nás, respektíve neboli sme pod nejakým vplyvom aj, hej. Áno, že že keď Dl niekto číta, si dostal, chcel, tak, te tak teba niečo čaká. No a respektíve, keby nie, neskôr niečo chcel, tak nech sme už aj my zvyknutí na to, že sa musí generovať nejaké, mm -hmm, nejaké financie, nech to je udržateľné. Proste. A je to aj zároveň nejaká tá vďačnosť. A, a... A... a to bola, kde tá druhá budova? To bolo už na Pekárskej, kde sme teraz v súčasnosti. Uh -huh. To sa volá pek... ja, to je, Teraz teda ste inde, než ste boli na tom námestí, na tej dlhej. Ono je, sú dve ulice v Trnave, Pekárska Šefániková a je to taká pasáž, ktorá ich spája, čiže... Tam sú tie uličky tak, Á, všel, áno, ako... tam to, Chodí chodím tam... si tam kúpovať roztoky do, do cigare, do vapria. Tak presne na tej ulici vlastne. Áno, a tam je to rozkopané na úplne Áno, áno ako tak, tak celá je na uliča. začiatku je vlastne. Aha. Stúp na tú nádvor to nádvor je. To ste v takom a... historickom... Celkom akože... No Trnava je tým, že má tie hradby je obmedzená, že ona sa nejako nevie rozrastať. Takže... Teda to ste boli, hej? To bola tá druhá no My sme budova. v nej boli. Boli, odišli a, a teraz sa tam teraz vrátim. tam, znova. A teraz sme tam znova. To ja. A ten priestor, čo bol na tej ulici, štef, aká sa to volá? Tá na Šefa tej v pivnici. Tam v pivnici to bank dodával. To je priestor. tiež Tí tí istí ľudia, áno, tí filantropy. A aj si povedal názov toho združenia? Povedal si ho niečo... Naše tisíc. združenia, ak sa Nie, volá. nie, tí 4000, čo si, čo vám podporujú vám ten priestor. Die, ne, niečo, niečo, ja? Čo si Ja som sa až pozeral, že nechceme menovať podľa <laughs> Matúšovho uh, body language, že asi nechce hovoriť. Zbytočne. Áno, áno, lebo filantro, a číslo. Ale dobre, dobre, uh -huh. dobre, dobre, dobre. To neviem, to si nepamätám. To ja som ja povedal vonku, asi... filantropia 4000, tak možno preto to tak, ale <laughs> sa spojilo. To je aj Áno, takže. áno. áno. <laughs> takže niečo je trv... super, tak dám tomu číslo. <laughs> A ja, no, jak radosť 284. Áno, áno, áno. <laughs> Vidíš, neviem, som som, som no, no, kde to bolo, iba <laughs> tak. prepojil. A, a, jak dlho ste v novom priestore? No, to už preskakuješ. nevadí, no, to si, to si zvykni. <laughs> to tu to, to tak, <laughs> to, to tak, bude. No a vlastne tam sme sa dali, no, do, na to, na, to, na, pekársku sme sa dali a tam vlastne tam vznikol ako keby, že nový priestor, že to bol ten Kubik 2 v podstate. A, a tam sme dostali, že to boli že tri poschodia, ako keby, to boli bývalé učebne. Čo no mohli otvoriť bordel. Jedna miest, miestnosť <laughs> iba, na každom poschodí. A, a pivnica. A jedno vec. V podstate, kde už sme mohli aj začať robiť skúšobňu, ako keby. Kvôli hluku. Hej. Presne tak. A zároveň aj super priestor na koncerty. Kedy Podobnáme už začali, proste. ako keby, že pravidelné sme robili V takejto miestnosti o, asi? Nie, nie, trošku väčšie, ale tak nie oveľa. Uh -huh. A, tam som bol iba raz, myslím. Hey, a keď a tam bolo sa začal, na koncerte, tak cítiš, akože... A sa začali proste nabalovať ďalší ľudia, hej? Že tam bol vznikal ďalší priestor, nová generácia prichádzala a niektorí ľudia samozrejme, že prichádzali, odchádzali a podobne, ale ako keby že sa nám to podarilo, ako keby že ešte oveľa viac naštartovať. A, a to, bolo to, celko celko, nástup, to bolo celkom rýchle, celkom nástup váš, bolo pekné, hej, čo popisuješ. Že, že ste fakt, že gradovali, musela z toho byť veľmi pozitívna nálada. No práve ja som to doba. v tom 2014 som prišiel do Trnavy a hneď som odšadial, akože medzi aktívnymi ľuďmi počúval, že Kubík, Kubík existuje. Že čo to ja nie? som si Kubík milil so zeleným kríčkom <laughs> ešte pred 4 <čtyrmi> rokmi. Takže... <laughs> Tam v Trnave je všetko tak, na, jak som hovoril, v tom <laughs> centre na kope. Ne, ne, mne to, to prišlo to isté, neviem prečo. No a ja som teda prišiel do Trnavy v 2014 po štátniciach alebo počas toho a z každej strany A to prosím, je ten druhý klub akurát A to už bola tá, tieto druhé priestory mm -hmm. Ja som tam prišiel na nejakú akciu Spoznával som z každého kútu človeka a keď som mi bol sympatický a bol aktívny tak z neho vyšiel, že ja v Kubíku som, čo, Všetci ste tam, to mm -hmm. aj ja tam chcem byť <laughs> <laughs> Tak som fakt, že chodil na silu, som, som sa tam kamošil s tými neboli sme úplne, že nemali sme spoločné zážitky čiže fakt som niekedy saštítil že patrím sa, nepatrím a čo Ale... bolo, počkej, na tých troch poschodiach, jak ste to mali? Mali dole skúšobná, koncertovňa, OK? A ďalšie tri, čo zaplnilo? Mali ste tam už tlačiareň, už ste robili nejakú tá sieťotlač a prvá, takéto? Tá prvá miest bola, miestnosť bola taká ako keby kvázi spoločenská mm -hmm. miestnosť, že kde ako keby sa poskytoval aj ten priestor na realizáciu, napríklad Funotbomb zúna nás dlho fungovalo. Varili sme bez domovcom každý týždeň a vlastne boli sme s nimi dohodnutí, že oni prídu na nejaké miesto. A ste varili doma, tam si to doniesli? Nie, tam sme práve, že mohli ísť variť. Aj barili. Každú nedelu sme sa stretli, 3 hodinky varíš, dáš sa dokopy a jo, veri, ideš. No. Tam sa pripravovali aj na tie koncerty, vlastne pred koncertami a, bolo vždy vlastne si vlastne nejaká, vlastne nejaká chálka. Vždy sme dbali na to, že dobré jedlo a vegánske. Aho. Väčšinou. Aho. Keď sa dalo, samozrejme. Áno. A v podstate tam to bolo aj pre tých ľudí, čo tam nemali kvázi ateliér alebo také niečo, alebo sa ne, nevykonávali nejakú konkrétnu činnosť, tak to bol ten priestor, ako keby, že spoločenský. Že A jak si mali to mali otvorené, niečoho. po obede len celý deň. Tam keď niekto, tam niekto bol, tak bolo otvorené. Ale z vás. Ale tým, že sme boli študenti, hej, tak, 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 tak sme tam boli stále. Hej. Hej. Čiže z, os, z, z prednášky rovno tam, hey, vegetiť, robiť si svoje Ale veci. vedeli sa tam dosť aj ľudia, čo nemajú kľúč, lebo to tam, keď aký, ste tam vždy, boli. Žilo, oh, vždy sa tam niečo dialo. čiže boli. hoci kto takto medzi skúškami potreboval sa niekde zašiť, niečo si napísať, alebo len si posedeť. Jež. Čaj ste robili a takto typujem. Boli takéto. ste vtedy ešte všetci študenti? Odkiaľ ste brali peniaze na to, aby to fungovalo? To si zarábalo tými koncertami, alebo teda sa tam, už ste tam aj volá, čo vyrábali, alebo odkiaľ ste mali na, na, na ten nájom aspoň? No tým, ako keby, že my sme sa snažili pokrývať primárne tie energie uh -huh. náklady ako kebyže tej budovy a to nebolo až taká zabi a tým že nás bolo viac, tak sme sa vedeli vyskladať. Uh -huh. Na Čo to znamená? Že to znamenalo, že ja neviem, že to bolo ja neviem, to boli koruny ešte, ne? Už nie. nie, Tak už nemusíš prerať to. Bolo, ne, si to nepamätám. 10, 15 eur, 20 To, Skladali ste sa na to, nemali ste. Ešte mne nie jedno, lebo dneska majú ľudia problém na niečo prispieť 3 eur, tak aby vedeli, že ľudia, ktorí sa dokázali len tak... No, či to je 200 alebo 10. No, alebo 10. Bolo tak, do 20 eur si myslím, ako keby že na tú hlavu, ale tam ako keby, že to... Zároveň my sme ako keby, že vedeli fungovať aj z tých akcií, aj šťastí, ale tým, že čo je aj dôležité, tak vždycky u, u nás všetky akcie boli za nejaký dobrovoľný príspevok. Vy ste z toho platili aj potom výrobu toho jedla, teda Áno, to tak. Uh -huh. A že proste robili sa zbierky na tie veci a podobne, ale že živa sme sa snažili ako keby tých ľudí učiť v našich prístroch, že... Dobre, a keď... stále teda, na, ja znova na ten položím tú otázku, niekto bolo... musel byť takým tým uh, vrchným koordinátorom, je to on? Uh, oficiálne áno ale akože snažíme sa naozaj nemať že organizačnú štruktúru aj mať. Matú... ja viem ale v momente keď potrebuješ šiestich ľudí nejak skorigovať niekto to má na krku k tomuto sa to schylovalo že začínalo sme si myslieť že Matúš je ten hlavný a tak a to cieľe nech to chceme ako keby sebe to chápem, sami si vysvetliť nemôže ale, nič z toho stáť niekto... na jednom človeku nikdy Ka každá tá jedna aktivita či už bolo to food nad bombs alebo nejaké veci keď stoja na jednom človeku je to neudržateľné on to dokáže chvíľu robiť, ale zožerie. No, to. Pokiaľ má Preto... tým, ktorý uh, koordinuje, je to iná robota, ako keď to má robiť sám. To je. Tady... Ale my sme sa nekoordinovali. To proste fakt, pos... že, prost, fakt, že... sme od začiatku proste fungovali na systéme ako keby že uh, porad. V podstate, kde sme mali ako keby vždy, ako keby že sme sa stretávali v nejakých... Dodnes sa stretávame pravidelne mm -hmm. a, a riešime Čo veci. Čo je pravidelne? Mesiac? Za mesiac rok. máme dve porady veľké. Okay, uh -huh. Takže každé dva týždne. Mm -hmm. hey. a, a v podstate aj vtedy sme takým spôsobom fungovali a keď ľudia chceli niečo robiť, tak prišli na poradu a tá sme to prešli. Uh -huh. Všetci si uh -huh. odsúhlasili, uh -huh. kto sa akým spôsobom bude podielať na tom a kto čo, čo bude mať na starosti. Uh -huh. hey. No a, a ako je to bolo... v poschode? Máme kuchyňu a spoločenskú miestnosť, takú pre vienosť a ešte máme dve poschode. Jedna ešte. 2? Bimnica a tri poschody. a tri, presne tak. Si ah, tam není? <gulára> a to bude ešte komplikovanejšie. Teraz už máme aj dolova dotrava no katakódy. A potom, a potom, a tam bol potom ako keby, že tam bol Gelko, v podstate, ktorý bol tiež od začiatku fotográf. Na fotograf. Uh -huh. ateliér. Čiž, či, áno, čiže, čiže on mal ateliér, -ateliér na svoju činnosť. Tam bol a Rina, ako keby on robil grafiku. Mhm. Uh -huh. Uh, Andrejko tam bol, oni, vtedy začínali so sieťotlačou a podobnými vecami. Tí boli v tej jednej miestnosti, tak to, v ateliér, to bol ateliér v podstate, hey. otvorený. Preden. To už mi sedelo, že takáto nejaká miestnosť. Tam stôl, tam stôl, no. tam stôl, tam stôl. Ale ono sa to menilo v čase, hej, že tam boli rôzni ľudia, ako keby aj rôzne, rôzne to bolo obsadzované. Aj na začiatku sme mali úplne, že... Na, na začiatku nám nebola že spoločenská miestnosť v tej kuchyni, ale bolo to najprv ako keby, že... Šperk sa tam robil chvíľu, hej. Mm -hmm. Potom ako keby chalan na chvíľu odišiel, hej. A sme z toho spravili akože tú spoločenskú, lebo sme cítili tú potrebu, že to viac potrebujeme, hej. A potom na vrchu boli fritris. Šíli batohy. Čo šili batohy ako keby na mieru. Mm -hmm. A a zároveň ako keby že to boli ako keby že tie projekty, ktorými si oni vedeli aj v časti privyrábať, hej. Z toho aj platí ako kebyže ten nájom, lebo to no, mali ako no, ateliér no, na nejakú svoju činnosť. Uzavretý kruh, pekne. Ale zároveň všetci sme boli ako kebyže aj aktívnymi zložkami. Že keď sa niečo robilo, tak sme to robili všetci spolu. Čiže im pomáhali hej. strihať, čiže tý... hej. A čiže dokázali sme potom robiť tie veľké podujatia, ako je rínek, hej. Že kde príde 10 tisíc ľudí. Hej. Uh -huh. Čo stojí také podujatie zorganizovať? Čo tam všetko musí. Milión času. Milión jo. hodín, milión <laughs> energie milión. No vyklikané prsty strašne veľa. Máte tam aj tak, asi veľký tým z takého čo to tam celé koordinujú, ten, ten, ten taký akčný tým. tam, 3, tam 6, už príde to tam... organicky, lebo akože, taký je princíp, že dojdeš do toho kubíku a zapájaš sa, vidíš, čo sa deje, pomáha, Pomáhaš a časom, keď už máš ty nejaký nápad, vieš sa spolahnúť, že ti ďalší pomôžu s niečím. A ano. toto bol taký nejaký najväčší spoločný projekt, čiže tam naozaj ráno 30-40 ľudí nosia veci, večer to isté, cez deň. Je to, veľmi také... A koľká ročník? Tretí si ho? Nie, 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 už 2014 aj. bol prvý. Prínast. Tretí Prínast. bol toho Zain. Čo zinfrast, zinfrast. áno, to áno, ešte áno, sa k tomu áno, dostaneme. Áno, áno. Mhm. To bolo včera ešte len toto. toto je Dobre, aj... takže ateliéry v podstate takto voľné pre ľudí, ktorí nemali ten priestor, mohli sa tam seba mhm. realizovať a vlastne spolu sa podielali na veci. A vtedy napríklad aj Denis Došiel, že chcel robiť, žimobis, hej, do, do, že kapeli ako keby a začali sme tam robiť koncerty, že aj z jeho strany, aj mne písali, a vtedy už začalo vznikať ako keby, že tá iniciatíva pivničná pleseň, lebo sme tam mali v pivnice veľkú pleseň a vždycky keď sa hrálo, tak všetkým prášila pleseň na hlavy a v podstate potom, a potom zase začali prichádzať viac, oveľa viac ľudia cez tú hudbu, hej. A začali sa pridávať, že aj oni chcú robiť ako keby, že a už sa to začalo formovať same mm -hmm. nejakým spôsobom, čo mm -hmm. funguje dodnes v podstate. Pivničná pleseň bola taký najväčší výstup na verejnosť. Ako no dobre, aj... čiže sme v tomto o, tri poschode a pivničná pleseň, ateliéry, a kedy ste sa odtial? No a potom išla tá budova do <laughs> rekonštrukcie, áno. Časti. Koľko ste boli v tej pivnici na tej Štefánikovej? No my sme... S... A išli sme potom do tej pivnice na Štefaníkov, To už bolo otvorené nové nádvory celé. A, a vlastne tej sme tiež riešili v podstate takú kvázi aj zaujímavú otázku toho, že, že či to bude OK, hej? lebo vtedy sme máme ateliéry, prírodzené mm. svetlo a... Dočasne sa máme presťahovať uh -huh, do nejakých uh -huh, priestorov uh -huh. a, a išli sme akože do pivnice, kde nemáš svetlo a podobne. Uh -huh. A tam sme boli 5-6 rokov. 5-6 rokov. rokov, no. Ja som si hovorí 2-3, ale aj to bolo 5-6, lebo bol covid počas toho, uh -huh. takže to, to zmizlo, no. Mám som vlastne bol iba na otočku, keď som mal odznaky, keď ste mi robili. Môže byť, môže byť. Výborný priestor, veľmi sme boli vďační, aj sme vďační za to, že no, nám poskytli, tak, ale vyrobené. to denné svetlo naozaj Á, chýba. Áno, áno. Tam opäť trošku pivničnej plesne, tam sme si buď priniesli, alebo tam skôr bola už, takže tak, nemuseli priestor, sme neviem, meniť názov labelu. <laughs> takže tam sa dlho robilo, ale malo to akože následky, lebo ľudia potrebujú denné svetlo, čiže veľa z tých kraftových uh, umelcov alebo celkovo projektov sa, možno aj dobre, že posunuli sa, u, založili si možno nejakú firmu alebo vlastné priestory si našli, čiže vyrástli ako projekty a my sme vydržali a zrekonštruovali na medzi tým túto budovu, kde sme a boli. tie tri na poschodiach. poschodiach a pivnici? Akurát niečo navyše je k tomu, lebo oni akože celú budovu, také -no. veľké nádvorie, takže teraz takú utopiu, že z tej pleste sme vyšli do nádherných priestorov, naozaj, že s rešpektom k tej histórii uh -huh. zrekonštruované, architekti si akože tiež Uleteli, uleteli a sa... krásne, krásne. A ah, takže vy okrem tej pivnice, vlastne, teraz ste na tom, tam, ten, mal, ten Malý Berlin, či jak sa to tam volá? Kedy Nie. si sa to tam sídlil? Ja malý... myslel, že Malý Berlin je tam, ne, je taký parčík, jak ideš... Áno, smer... tak to sú tie nové priestory, keď si pamätáš toho parčíka, čo si videl tú budovu, tak to je teraz... No tam, nové, tam boli také to historické budovy, áno, áno tam, to tam je notári, kubí. právnici sídlili a takto. Neviem, či Priložiť, som sa aj ja momentálne. Ja som sa som, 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 som odporúčil priložiť mapku na Google Maps. Ale v pohode, v pohode, však to je až taká podstatná. Respektíve treba prísť a popozerať si, lebo naozaj neviem, či je taký krásny priestor. Musíme, urobíme také výjazdové podcasty, že pôjdeme pozerať do priestorov. Tam, kde ste teraz, vlastne na tom nádvorí, tak hore, ten ateliér, kde sa chodí malovať, to, je, to patrí tiež ako podkubík, alebo to tam je nejaká iná? Á, dobre, teraz si ty na nádvorí, si vnútri... Nie, to je úplne niečo to iné. je úplne iné. Čo Protože iné. Celé nádvore funguje tak, že sú tam projekty, ktoré majú nejakú pridanú hodnotu. Uh -huh. Čiže toto presne je kreatívny ateliér, decka tam majú školu. Moja, moja mala je, tam chodila s manželkou, vec. tam chodili, teda vlastne obi dve tam chodili kresli. Ja som myslel, že čisto to náhodou. Nie, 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 to není s spojené, ale presne, že tiež je to nejaký projekt, ktorý uh -huh. má pridanú hodnotu. Som sa teraz, jak dlho ste v tom novom priestore? Dva mesiace, tri. Aha, tak, tak to je veľmi čerstvé. Dobre. A už máte plné aj ateliéry, došli hneď chalaní naspäť niektorí? Máte to? takže tak, že veľa ľudí, keď počas tej pivnice podchádzalo, tak teraz sa to opäť tak organizuje. A, zase a to musí to byť príjemné. Je to, to máte taký reborn úplne. Práve aj s tým šperkom, čo bol v, te... <coughs> v, tom ateliéri predtým, tak opäť sa vrátil, že máme -hmm. aj tie staré partnerstvá, alebo život, vieš, keď máš A detská, spoločenská je toľko, miestnosť kde? Čo... keď už je aj navyše niečo? To už jasne, Taká, tá, je, tá, tá ja. že medzi skúškami prísť sa zašiť. Tie už nepoužívame. Tie už sú ako technické technická sú, ja sú ale, a niečo ale, iné, ale, ale zase... Ty, máte ďalšie. robili presne. to úplne inak a je to oveľa lepšie, že akože je tam 3-4 Aj koncerty teda dole. Koncerty Môžem? dole momentálne nemáme v tej, čo bola, ale v tej, čo sme boli presťahovaní, Môžte tak tam sme to. zachovali presne wow. a ja som úplne mimo, wow. Ja som sa úplne je to stratil chalani. Je to, je to ja som sa úplne stratil, Musím vás dnes veľa kedy pozrieť. A ja ťa ťa som, som veľmi strátený. Sme <laughs> <laughs> určite, no. A to stále sme v Kubíku v nápadov ako v priestore. Ano. Ešte je, že Kubík má i projekty, ktoré sú mimo tohto ano. priestoru. Ano. To sa ano. ešte stratíte. No hovor. No dobre, no pokračujte. Jaké máte pokračujem. mimo priestoru? Ideme mimo, ideme ešte do tých nových. Nie, to, áno, nie, Ešte nech, postupne, postupne, ja sa tam vrátim. Postupne, ja to, Nechaj, kým mi to dojde. ja by hovorili... som možno ešte pokračoval, že tá pivnica. Ja, keďže, ja, ja, ja si jak, jak Kupko povedal proste, že fungovali sme tam na začiatku, že sme mali ako keby, že open ateliers, ako keby, že stolíky, že ľudia, ľudia ako keby, že operovali. A zároveň ako keby, že stále sme mali vytvorenú spoločenskú miestnosť, nejakou kuchyňou, mm -hmm. kde sme vedeli robiť koncerty, boli skúšovne. A sa aj varilo a stále? Z časti sa tam varilo, uh -huh. hej. Že Dobre, na koncerti sa speklo, robila to príprava to a veci, podobne. Le. Dobre odvetrávanie. A, a potom sme ako keby, že boli tam tie ateliéry, kde ľudia ako keby, že tvorili, len tam časom presne, že tým, že sme tam boli dlhšie, tak nebolo to na tú dennú prácu, uh -huh. hej. A niektorí ľudia si ako keby, že akože išli z nich preč z tých priestorov a vytvorili, našli si svoje priestory, kde zrealizovali tie svoje, ale to je to krásne na tom, že v podstate oni stále zostali sami, hej, mm -hmm. len sú napríklad si vytvorili, že tetovacie štúdio, hej. Mm -hmm. Ale stále sú súčasť. Ale výkolemo. sú súčasť, že chodia na všetky akcie, pomáhajú a nejakým spôsobom aj, aj dávajú členské, hej, nejakým spôsobom, že pomáhajú nám vyskladávať sa. Teto te je Igor, áno, toho A mysl... uh, Andrejko, čo sú s Rinom. Aha útklam sa volá ich štúdio, ale toto je Igora Hanečáka, myslíš? Áno, áno. On je zase, tiež by som povedal, že je súčasť Kubíku, ale nemá tam ani priestor, ani není v Trnave, ale akože je to mm -hmm, jeden z mm -hmm. toho najštiežšieho kruhu. Mm -hmm. On proste, keď on dojde a využije priestor a nechá nám niečo ako keby hej, a pomôže čo treba a ide ďalej po svojich, mm -hmm. on je kučovník. Mm -hmm. Ale teda proste tvrdé jadro kubíku sú ľudia, ktorí sú úplne úzka bublina, ale ja je aj tak celosvetový, celoslovenský asi skôr, zatiaľ, <laughs> taký okruh ľudí, ktorí sa tiež považujú, lebo sú, boli súčasťou, alebo proste nejako sme spolupracovali. Čiže je to taká nehmotná entita, ten kubík by som mm -hmm. povedal. Mm -hmm. Ale na druhú stranu, akože čo zase pomohlo, tá, tá pivnica, čo sme tam najdlhšie boli, tak bolo to, že pomohla ako keby vzniku oveľa viac nových kapiel mm -hmm. Robili sme oveľa viac koncerty. Až veľmi často. A, a v podstate aj okolo toho vznikla ako keby že nová grupa, ako keby mhm. mhm. že ľudí. Že, ako, že už len tých náštevníkov a tých podporovateľov. Tá, v áno, Ste jak taká huba. Je, so taká pleseň, presne. <laughs> a máte ten, akože to má, to má vydavateľstvo, hej? Uh, label, label sa tak, label, tak volá. Tak... Akože, ale No. no. label je vydavateľstvo v podstate. Tak to Absúdum je skôr taká tá, tá, bublinka okolo hudby. Okolo hudby. Áno, a to je normálne, akože v rámci kubíku existuje pivničná, pivničná pleseň. áno, áno. Uh -huh. Plesne ja rád, ale teda s hudbou sa nespája. <laughs> <laughs> ale v zásade, keď ide nejaká kapela zo sveta, undergroundová alebo DIY, uh, hardcore punk, akože naprieč štýlmi, tak si vyhľadá v Európe nejaké kultúrne centra, kde môžu spraviť koncert. Tak na Slovensku akože není veľa, momentálne myslím, že v Hájovňa iba funguje na takýto štýl tak častokrát našli práve Kubík, vďaka pivničnej plesení a aktivitám Koča a Alice. Čiže tých koncertov bolo veľa, presne, pretože niekto keď je na Slovensko, tak chce byť medzi ľuďmi, ktorí fungujú podobne a práve tam sa stretávali. Čiže začalo oveľa viac ľudí chodiť na tie koncerty. No ma, akože nemení z toho to ja robiť dva diely. je to super, to je úplne úžasné, ale poďme to fakt, že musíme že poďme na drzovku povedať, čo všetko robíte. Zblá, dávaj spomenuj. Menuj. S, s tými priestormi vlastne ti ich skúsim tak predstaviť. Dojdeš na to nové nádvore, už sme v nových priestoroch. Pivnica nám zostala na tieto hudobné veci, tam sú skúšobne, tam sú koncerty. Včera bol to zid. už je ten, ten výhonok toho hry to podhubie, je, je, jedno, jedno, to si sa tak A prídeme na tie nové priestory, e, to je kúsok od seba, 50-60 metrov cez to nádvorie. a hneď dole je Marna štúdio, to je vlastne naša kamarátka, ktorá študovala dizajn odevný a má značku, kde upcykluje a vintage second hand selekciu a proste a to tam ľudí, robí opravovací rám, veci. Týchto áno, príž. áno, Konečne to... som sa našiel, ja som to fakt, teraz som si to predstavoval, ja, ja, som bol aj, aj v jednom kubiku, aj v druhom kubiku, teda v týchto posledných dvoch a bol som teda veľmi stratený z toho, čo ste hodil, ale konečne teraz už viem. Mali viem. či ako to, to Mali som sa to je zase Ne, nejdem. No, Tam robí Rádko. Tam robí Radko, no, ale je to, to od vyššie, ako tá pivnica. Ideš v štadióne futbalovom, a na taký kruháčik a ešte ideš kúsek rovno doprava. Tam je malý Londýn, tam je taký Londín, Tak, Tam som si myslel, že to je ono. No, dobre. A <laughs> je tam dielňa, upcyklovanie, ja. recyklovanie. Chápem, máte kadejakých kade kade kreatívnych ľudí, ktorí tam majú priestory. Dobre, to je jedna vec. Podujatia, koncerty a čo ešte? OK. Uh, poviem tie uzavreté ateliéry napríklad teraz? Áno. Hoci aké podujate tiež spoločenské to, čo robíte, akože že organizujete nejaké. To je veľmi ťažko, lebo práve tá Marna, keď rieši apcyklovanú módu a udržateľnosť, no. tak robí svapy. Tak robí Bošák. Vieš, ono sa to strašne všetko poprepája. No, tak hovor, ano. hovor, hovor. Tak čiže ďalší, ďalší priestor. Robíte? Na, na, na bo, Bošák, Rínek a piknik sme kedy si robili. Piknik ale to je už je rieši mesto. Tránsky piknik. Predstavovali sme priestory v rámci Trnavy parky, ktoré sa až tak nevyužívali. Álo? Tam ľudia došli, boli nejaké koncerty, jedlo, piknik. A to nerobíte Prerodinky. už. Robili sme, rozbehli sme to, mesto to chcelo prebrať, tak teraz akože... Uh -huh. to no perfekt. No, a pre tých, pre tých bezdomovcov, čo ste robili, to už nerobíte? To práve tou pivnicou, tým, že sa tam nedalo úplne variť, tak trošku upadlo, ale uh -huh. plánujeme sa dostať. Naozaj sme tri mesiace v tom novom tam veku uh -huh. chyňa uh -huh. už je hec, takže keď uh -huh. sa ustabilníme, uh -huh. by sme sa k tomu chceli určite vrátiť. Čiže varenie domovcov a nejaké kreatívne podujatia. Nie, čo to je legálne, takže my to akože... Nie, varíte si Varíme pre seba, nikto si s vami áno, na jesa. Tak <laughs> piknik áno. a keď niekto príde... Vieš čo, tu už nebude legálne dom, za chvíľku nič, takže to máš <laughs> úplne jedno. A ten, ten rínek, ten je úplne celý pod vašim organizačným tímom, alebo vám s tým pomáha aj mesto, lebo to je veľká akcia. Určite pomáha, ale iba tak, ako čo je nutné, si myslím. No, nejaké... Sú vám nápomocní. Určite, na no, presne. Tak ako vy, my, my sú sú aj aj oni, aj my sú takéto vybaviť a povedia, áno, doriešime to, sme vám otvorení vaše aktivity. koho sať. si tam voláte na rinek? Jakých si vyberáte predajcov? Asi nie uh, hračka, hračky z Číny, typujem. Že to je Vyberáte si, alebo oni vám volajú, oni sa hlásia, že keď to bude. Akože rinek je veľmi špecifický, alebo no? lebo akože tak aj ako ho robíme. Akože, na takéto veľké ako keby podujatia už väčšinou sú produkčné akože až firmy, Hej. nejakým spôsobom, ale... No však vy ste firma, vy ste strašné, Mrťa. Ale že to je tá najväčšia sranda, že my dokážeme to, že akí sme ľudia, že v podstate, že aj ten rínek robíme pánko celý, hej. Čiže v podstate, že máme rozdelené úlohy, ak riešime v kubiku veci, tak v aj v rámci Rinku sme si rozdelili úlohy a robíme to, že za tých 11 vlastne od roku 2013 sme sa naučili toľko strašne veľa vecí, že teraz už to dokážeme urobiť takto, ale nebolo to na začiatku také ľahké. Hej? A to bolo tým, že vybavovať všetky povolenia, nájsť si ten systém, ako to funguje a podobne, tak to bolo strašne veľa, aj to obsahuje strašne veľa byrokracie, mm -hmm. ale už sme si našli svoj systém. Mesto nás nejakým spôsobom podporuje v niektorých veciach. Je vám ústretové, asi hej, to úplne stačí. Ale, ako, v tomto ale akože, lebo je to zisk aj pre to mesto. Áno, yes. samozrejme. A... Vyplatíte ten prenájom toho nejakého námestia? Tak? Áno, ale zároveň aj odvádzame dane mestu ako keby, že za tých predajcov a podobne. Uh -huh. Nejakým spôsobom, Čiže aj mesto má z toho nejaké príjmy. Určitým spôsobom. A v podstate celé to funguje takým spôsobom, že my vytvoríme výzvu a nás sa prihlási cez 300 predajcov a my máme zvolenú komisiu, uh -huh. ktorá... Koľko členov? ktorá... 5 ľudí. Uh -huh. Ktorá ako kebyže vyberá. Uh -huh. že kto, že Čiže tam čínske bude. hračky tam asi ne... Presne. Pastové, videálne, to, že apel, výrobce, apel, výrobce, apel je na to, aby bol lokálny výrobca, aby ako kebyže nerobil, nepredával polotovar, alebo respektíve Čiže niečo, ja čo, čo, čo krápil. Čiže nen, nen, není to, že z Liptovského je ja aj mimo, môže. určite sa dá, keď je to produkt s pridanou hodnotou a chýba nám to v tom portfóliu napríklad, že by to ľudia chceli a je to ano. ručne robené, alebo má to nejakú ano. inú pridanú hodnotu. Takže ľudia lokálny není až taká. Ale áno. je to prí... ale prioritne asi boli sú... dve firmy, ktoré rovnaké to tak isté, lokálneho... tak radšej zoberieme ano. toho lokálneho. Áno, an a v podstate aj apel na tú kvalitu a ako kebyže tú ukážku toho, že čo ten človek a produkuje. Hej. A zároveň my si už musíme tým, že toľko veľa ľudí sa hlási, tak fakt sa snažíme priniesť to najkvalitnejšie z toho, čo sa nám prihlásilo. Čiže samozrejme, tak keď je to vaše to dieťa, najlepšie. Chcete, aby bolo hej. topové. S tým všetkým sa spája, ja som to už tak pochopil, a rôzne, a ja to tak poviem, Hej, poviem, ideológie. Zero waste? Zero to, waste, to, to to je niečo, čo uplatňujete pri všetkých svojich podujatiach, typujem, že to tam tak nejak je? V rámci rám... čak Samozrejme. Ako žijeme v dobe, kedy si niečo dáš poslať a máš kopu plastu, s tým nič neurobíš. Ale čo ešte je taká nosná myšlienka? Uči, tolerancia. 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 DIY, či jak to? DIY, áno, urob si sám ideálne. Samozrejme, niektoré veci treba dať robiť organizáciám alebo firmám a zaplatiť za to, ale čo sa dá, tak treba DIY, si myslím. A sa viacej naučíš pri tom. Tolerancia, spolupatričnosť, tak to nejako, že snažíme sa nejako... Možno, že... A environmentalita je tam tiež zakomponovaná. áno. Hlavne, no, a aj čo sa týka tej kultúry, tak tam je to tiež také, aby tí umelci, ktorí tam prídu, tak to není pop, ale väčšinou, no, akože no. niekto naozaj je s nejakou myšlienkou a ale to väčšinou sa spoliehame na toho človeka kvázi, čo má... Neznevažuj, pop. Oh. No, samozrejme, nič proti <laughs> popu, ja milujem kvalitný pop, ale je, teda je, vie to vieme, byť. že medzi každou skupinou ľudí alebo kapil sa nájde brak v tom istom, ale aj skvelé veci. Tak, ale keď vyberáš divadielko, tak vyberieš také, čo tým ľuďom niečo vie, aj tým deťom a častokrát... Robíte divadielka pre deti? Priamo na tom rinku je vlastne rínku, hudobný tak. program, aj divadelný program. No a ešte zopakujeme znova, kedy to je? 18. 18. mája, v sobotu 9.00 až 18. novinka. To je na tom hlavnom námestí? Ka nie, Kapitulská, má to námestie nejaký názov? Mikulášske. Mikulášske, Jak je hrubý kostol, tak celá tá časť je tam uzavretá. Je taký okruh, kde sú hrubý predajcovia... V hradbách taký ten? Vialtom? Áno, áno, áno. áno. Uh -huh. Už tam potom je tá dvojprúdovka. Čiže áno, okruh áno. predajcov, keď si vieš predstaviť, v strede sú workshopové dielne a neziskovky a osveta. A pre detičky priestor, na konci pódium a hudba, ďalej divadielko a potom asi ešte gastrozóna. Čiže uh -huh. tam tiež sa snažíme... A to, mi potom, to mi potom pošleš veci a dáme to aj do popisu videa, aby... Koľko tam máte predajcov? Hm, 130. 130. 130. A zhruba 300 sa prihlási každý rok, hej hovorí. Viac ako 300. Iha. Uh -huh. Máte sa aj narobíte sa rozhodnúť. Do toho máme veľa aj, človek, a... Je tam no administratíva, ale, ale aj je to potom... presne tak, ako sme hovorili, že ako u nás, že to máme rozdelené. Hej. Kúko u nás má na starosti v podstate smeti. Odpady. Lebo sa aj tomu venuje. Vy chodíte pomáhať aj chalanom na festival, ktorý sa tu nesmie vysloviť? Ale tak už sa, už sa vyslovil nehovoril Radko nič pozeral to, takže pohoda. <laughs> Tričko, ktoré máš na zemeči. Pozaj. <laughs> <rý> ale, no, ale nie, nemáme podprahová, ho promovať. Podprahová, je, tam je, podprahová, je áno, ako, áno, okay. áno, áno. táto reklama iba. Mali sme aj stage, myslím, jeden rok, alebo Áno, viacej ročníkov. ročník. Viacej no. rokov tam bol. Takže vy... chodíme, no, vždy niečo priniesieme tiež. Vy ste v seredi, tiež... ak doma v lete. V áno, áno, snažíme sa. Vy aj aj na tom festivale robíte nejaké workshopy, že tam si to držíš v ruke, ja už to pozerám dosť dlhú dobu, to, to, to sú peňaženky, to vy vyrábate. Áno? áno, to je peňaženka z nápojového kartónu, upcyklovaná s... a to je vlastne tá moja vec, s ktorou som prišiel do Kubíku. Že uh -huh. písal to, som je tvo to. to je tvoja, tvoja dielňa. Áno, ja som vtedy písal diplomovku a upcyklácia bola téma a naučiť ľudí teda nevytvárať zbytočný odpad a za tých 10 rokov sa to vyvíjalo, vyvíjalo a teraz teda už je... Aj výrobok vychytaný, ale skôr robíme workshopy, prednášky. Vy ste možní čo vám poviem podcast recikeci si nájdete, aj tam sa dá dozvedieť. Dáme čo? do popisku. Jasné. Torej, keď sa dá, poprosím. Jasné, pohovor. nie, my konkurencí ne. ale, Nemáme video, zatiaľ iba audio riešim. Ale práve aj v tom podcaste sa venujem či už Kubíku a komunite, čiže tiež tam čiže objasňujem. Čiže tam sa ľudia môžu, môžu dozvedieť ďalšie informácie presne o vás. tak, Tam rozoberám... môžeme ukončiť, Ale môžete. keď si moc. vidíš, dá sa to iba s telefónmi natáčať, je to pohodí Dá sa, no ale ja si riešim aj tú techniku, aj som sa, hlavne učím sa hovoriť na mikrofón, stále nie som nejaký zbehlý v <laughs> <Vy končiš laughs> <sredskéci>? <laughs> a strihať to a tak, že som nechcel plýtať časom iných, zatiaľ to robím po svojom a potom už keď bude, akože to bude lepšie, tak určite sa ja som, ja, ja, som, rozhovory. ja som sa rozhodol, že teda spravíme toto a nevedel som o tom nič. Vedel som, že volá čo také funguje, Zaj, ale nevedel som nič. A sadol som počítač a naučil som sa. To je kvázie taký ten koncept kubíku, že dojdi, rob, prečo máš vášeň, rob to poriadne, rob to od srdca, my ti budeme pomáhať, my ti budeme oporou, keď ti treba, keď ti treba niečo nafotiť, sme tu pomáhaj ty s vecami, čo sa tu dejú a časom ti to proste vyrastie a môžeš to robiť ešte lepšie a udržateľnejšie. Tak, no áno, tie začiatky boli ťažké, prvé video bolo čierno-biele, lebo nám to nevyšlo. Čo, počkaj, keď sa to tak zoberie a absurdum, prvé video, akože tento podcast kvázi, to som iba ja a Tomáš s telefónom položený no, na stoličke. No, no. U, u začiatky, vivačke. cez no. A to on keď videl, že toto ne. <laughs> že preto to vlastne vytvoril tento priestor. Že... Ale teda, aby som sa vrátil, no odpady na rinku, tiež sme chceli hneď všade, na no, budeme separovať. Ale rýchlo nám došlo, že je to veľa energie, veľa peňazí a ľudia, ne, nemali sme ani my na to kapacity a ľudia nechceli, nevedeli triediť. Tak teraz sme sa zamerali na to, že hlavne s predajcami triedime. Kto chce triediť aj ako návštevník, môže ale tých, ktorí Mňu nemajú záujem že áno. minimum odpadu, už to keď je, ich ja hej, tam už ich princíp. Ale už tým ľuďom to nevysvetlíš, hlavne keď je jedlo. Tak v ja pried, je to ťažké, ja som bol teraz nevysvetl. na vegánske hody v Bratislave, v starej tržnici, čo boli, a tam to bolo, o, ja viem, plus-minus, ako sa triedi, ale došiel som tam a zistil som, že neviem. Tam bol to, sedem tých. Bol presne dobrý trh a, a pozerám, ale, ale, ale pri, ja, ja som bol v každých košoch, pri každých košoch stála baba. Musel stať človek tá. a vysvetľovať. Tá. To som robil ja pre nich. Jasne, tam som, som bol. Aj... A počuj, tam boli škriatkovia smetní. Oni to mali bohovo urobili, ešte oni mali aj také oblečky veselé a oni stáli pri tých smeťákoch a ty si došiel a oni ti so všetkým poradili, že čo... ja som úplne kúkal, puk, že to je bomba. Čiže treba. tiež sa snažíme, nie sme ešte tam, ale posúvame sa. Je, je sa od tak koho, máte inšpiráciu, ja som... toto mali fakt tak... takto, že škriatkov smetných a tí ľudia im presne ukázali, že kam to má, je to akože kopa ľudí. Však to, keď oni tam mali šest takýchto stanovisk, ďakujem pekne. Takže to je ako... Takže takto, no. Ne? Jak sme časovo? Dobre sme. Či to no, dobrý, do 53 fejoutu? minút sme. Koľko? 53. 53. Dobre. A v podstate sme rozobrali to, keď ešte niečo máš pocit, že si nedopovedal, o rynku? ty ideš tak systematicky, tak to daj. Nie o rinku, čo hoci čo, ja mu do toho skočím to no, Môžeš, to bola na polovici, čo sa ešte priestory stále priestory sme sme no. ale také Ak, určite je ešte veľa, no, až... no. ale niečo máš také, čo by si chcel ešte no, povedať. Že, že... Toto je ten rínek, je? že to je nejaké naše to najväčšie podujatie, to mm -hmm. najnáročnejšie, tá realizácia toho. V podstate je dôležité aj povedať, že to robíme dobrovoľne. V podstate. A na to, aby sme to dokázali v ten deň zrealizovať, tie nám chodí 40 až 60 dobrovoľníkov pomáhať. Uh -huh. Hej, že dokopy akože vytvoríme takýto tím, že čo už za tých cez 10 rokov sme vytvorili a čo si strašne vážime, hej. Tak akože a, že, komunitu, 50, a že a že vlastne, že všetci sú nejakým spôsobom cítia tú spolupatričnosť. Že není, nerobíme to hierarchicky, že to robím ja, hej. Že to je ma... Ale že tá akcia, je to dôležité, aby to pochopili ľudia, že to je všetkých akcia, hej? Dobre, ale A že vytvárame, si, akcii a vytvárame získ, si, že pekný... Otázka, de... nie je pre seba, ja to tak neviem. Ale získ, ak, lebo to už je veľká akcia, tá musí generovať zisk. No keď chceš robiť veci udržateľne, tak musíš presne si to nastaviť tak, aby to no, bol nejaký no. príjem, aby si vedel do budúcna robiť, čiže áno. Aby si tým Lebo akože super urobiť ľuďom peknú akciu, to všetko Tej kapely či... zaplatí, tie divateľky no, a Ale máte ďalší celý rok akcie. akcie, ktoré bude treba aj dotovať a tak. Takže dokáže ano, a, to a, to je, a, a to je presne ako keby, že toto je ten koncept nášho podujatia, ktorý nám vie generovať zisk, ktorý my vieme presne potom ako keby, že vďaka nemu vykrývať Ostatná. naše náklady ano. v rámci ako keby, že ďalších vecí, kde my nedokážeme akože vykrývať že keď sa robí nejaký koncert a náhodou nevieme vykryť, hej, tak vieme pomoc finančne. Alebo kúpiť niečo do tých štúdí, niečo, niečo vybavenie. Dokázali sme tak kúpiť, ako keby, že projekt, ktorý vznikol, že kvázi tiež pod nami a, uh, risko. To je risografické pláčiarne, že sme kúpili v podstate a dokázali sme aj vytvoriť v rámci u nás, ako keby, že človeka obsadiť, ako kebyže, ktorý sa dokáže tým živiť, hej? aj tam dennodenne a venuje sa tomu. A zároveň sa to postupne vráca naspäť zase do tej organizácie. Čiže vkladáme to do tej našej spoločnosti nejakým mm -hmm. spôsobom a do toho nášho fungovania. Mm -hmm. Úžasné. Čiže to je tá náš A to je tak akcia asi. Áno. Čo a je to zároveň môže? ten model, ktorý nám pomáha byť sebestačnými. Hej? Že nie sme odkázaní na nejaké veľké grantové schémy. Áno, áno, alebo, podobne. alebo s tým sú len problémy. Vykazovať to v daniach, a to, to je len problém. A potom máš tendenciu sklznúť k tomu pýtať granty, len aby si pýtal á, granty. Nechceš robiť kvázi, tú skutočnú vec. A Soros chceš. občas zabudne tvoje číslo. Že nepošle á. potom. Tak. Píšem pri to všetkom pari, tom, tom si očividne bol, keď ste to vymýšľali, na aké najväčšie problémy si narazil pri takejto činnosti. Že si proste spájal ľudí, organizoval podujatia. Čo by si tak definoval, že že toto bol problém, na ktorý som proste narazil. A nečakal som, že to bude problém, alebo že bude tak veľký. Niečo no. také špecifické, že keď sa niekto do niečoho pustia, by vedel, že ho môže čakať nejaké prekvapenie. Ja by som skôr povedal, že problémy existujú, ale to je dobré, že existujú, lebo vždy sa dajú nájsť riešenia a tým pádom sa aj posunieme všetci. Hej? Vďaka tomu. A čiže neberem to, že to je problém. Nevznikol nám nejaký problém, že sme Problém by bol, keby bol lejak v ten deň a neboli sme pripravení. To by sme mm -hmm. mohli zrušiť celú akciu. Ale počasie objednávame. Ale vždy si objednávame a vždy nám vychádza. Vy, voláte? Hey. Nie, na cloud napíšeš. Áno. <laughs> Klasika. A potom, potom povieš veľa ľuďom, aby ano, všetci ano. tomu verili a potom to bude. Držíme palce. A potom máme ako kebyže ten Trnavský blšák. No a to a... je kde? A to tiež organizujeme na tom istom podujatí, na tom istom mieste ako Rínek. Na tom istom mm -hmm. mieste. A, a, to je, a, to je, a to tiež ako keby, že to je 80 predajcov. A to je zase ako keby, že aby si dokázali ľudia z okolitých, alebo blšak kvázi, že ponúkaš nevyužívané. Áno, Čo, A, zároveň predaj, si, kvázi. a zároveň si vieš aj privýrobiť. Hej? Ktorú? Čiže to tiež veľmi oblúbené. A to už je taká lokálna, že to už je pre, pre takých aj, z blízkeho. A to je tiež rok, alebo to už dlhšie robíte? to už je 2014 je. To už je tiež 10 rokov. Čiže to ste sa natrénovali na takom blšom biznisiku. A potom ste išli do Mega. Ale sme to išli súčasné. Aha. Tak sme to išli súčasné, všetko. Ako keby a... Preto som bol ja taký hru. Chlapci ale, boli boli ešte mladí, tak sa to veľa toho. Aj diečence, že, že sa to a hneď potom to, alebo si je to úplne časovo rozdielne? To je časovo rozdielne a už máme vytvorené zvlášť týmy, ktoré to tvoria a respektíve ľudí, ktorí a vy sa tým im na, na ten rynek asi im nanosíte 150 stánkov, typu, typujem postavíte vy. Či áno, niektorí akože tí dobrovoľníci ich postavili. No, akože tak, my všetci spolu. A, a organizátori. Ten... znova áno, aj na ten blšák postavíte rovnako pros... tieto, aby ľudia mohli prísť. Na blšaku ako... nie, tam si rozkodajú ja deky po zemi. Ja svoje stolíky mm -hmm. normálne, tak, tam už nestaváte nič. Russké, áno, že... áno, to je Ako, ak ako často býva tento blšák? Blšák býva 2 až 3 krát do roka. A Rinek iba raz? Rinek 2 krát, niekedy bol aj 3 krát. No, sa s tým a teraz a, rozmýšľame nad tým, že bude iba jedenkrát, lebo vymýšľame nový koncept na jeseň. Uh -huh. Nového uh -huh. festivalu. Uh -huh. Aj nám o tom ano. bola čo poviete teraz alebo ešte za to je to tajomstvo? Akože nie je to tajomstvo, je tá myšlienka o, chceme urobiť festival dostupného bývania uh -huh. ako v Trnave. A čo bude cieľom? A, cieľom je ako keby, že zároveň ľudí, ktorí sa zaoberajú ako keby, že nájomným bývaním a podobne, uh -huh. čo sa si na úradoch a podobne. Áno. Uh -huh. Ako keby, že im priniesť, ako keby, že skúsenosti zo zahraničia, ako keby, že veci, ako sa dajú tieto veci riešiť. Uh -huh. A zároveň ako keby, ale aj pre tú verejnosť. Že ako tie veci fungujú, poukázať ako keby, niektoré veci a nájsť ten spôsob, ako to dokážeme na Slovensku riešiť aby a sme dokázali znižiť nejakým tým spôsobom Že tú To toto to bude nosná idea toho podujatia. Budú tam asi workshopy, veľa diskusí a to Dis bude... To ešte plánujeme. Tým, akože áno, to by som áno. nenačínal nejakým spôsobom konkrétne. A však zavoláte aj štúdio. a padajúce novostavby. Aha, okay. <laughs> <laughs> to je kapelu. Ja som si napríklad myslel, že to je e, problém iba sociálne slabších, ale až keď sme to začali riešiť, mi došlo, že aj študenti majú problém s dostupnosťou bývania. Robotníci, a že to je veľmi široká a veľmi dôležitá. Že ja máme zlú, zlú politiku, rodiny. tvorby. Mladé rodiny, celkovo no dá, toho, všetko to. sa dá posúvať, tak presne príde z možnosti a ukázať tým ľuďom, čo to už riešia, alebo a, čo by to mali riešiť. Niekto je Ako? v tej problematike z vás z dvoch doma Taký, že... Ne, máme člena, ako keby a že ktorý je expertom v tejto oblasti. máme nového hostia. A... Téma, jak svina. Ty hovor do mikrofónu. Nie Ty hovor do mikrofónu, bolo. A, a, v podstate, a... v podstate, zase to vzniklo taký spôsob, že prišla tá myšlienka a ideme sa púšťať do toho. Ak A kto môže s čím, tak to tvoríme spoločne. Uh -huh. hej. Toto, ako máte toto, že dojde niekto s nejakou myšlienkou, a táte si poradu a dohodnete sa, áno, ideme do toho, alebo ne, presne, do toho, alebo jak tam funguje. Ja pomôžem s týmto, ja pomôžem <laughs> s týmto, kedy môžem, páči sa mi to, alebo mm -hmm. poviem, že to vážne, to chceš riešiť. <laughs> no lebo toto, čo povedal on teraz, že ten nápad, lebo znie to ako veľmi suché. Že, vieš, ale fakt, že urobiť z toho niečo mokré, bude drina. Ale my to zvládneme podľa mňa, keď to dobre uchopíme. No aj toto, že... Aj to je podstatná téma, myslíš, že to treba riešiť. No, no rozhoduje to o šťastí dôležite. ľudí. A na Slovensku sú ľudia veľmi nešťastní, evidentne, a bolo by treba to, že tá, tá vaša iniciatíva dobre môže priniesť veľa šťastia na Slovensko a tým pádom aj krajší svet. Tak tak to je taký no, zámer, vytvoriť to, čo chýba a upraviť to, čo tu No chlapci, nefunguje. vy ste neskutočne úžasní, no. Ah. Tak akože no a, pot, sa mi. a potom ešte máme, ako keby, no, prv... že ďalšie... Málo, vieš, a ešte dávaj. Že, čo, akože začal, Mám so, tip? že máme ten Blšák, Rínek, potom sme robili niekedy pikniky, to sme, áno, ako áno, keby, že, čo chceli ukazovať ľuďom, že proste ten život v meste, ako keby, že obnovovať a boli zanedbané párky nejakým spôsobom, tak vlastne, že si rozložíš deku a vieš tam pekne fungovať, hej? Uh -huh. a že, prináš, a, že obnovu, a, a socializuješ obja ob, sa. O, Áno, a objavovať tie miesta. To teraz keby, po asi stále má, Čiže... ale hovoríš, že mesto to prevzalo, že chce My sme tú... to na začiatku robili s mestom v spolupráci a, a v podstate potom my sme tam už nevideli nejakým spôsobom dávať tú energiu, lebo to bolo rozbehnuté pekne a oni pekne v tom pokračujú. Ako keby. pokračuje okay. to na mesto. Ah, kde to bolo v ktorom parku? To bolo kde ste tu Rôzne. Tak som pochopil. Vždy to bolo. No, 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 no to vyska, Botanická záhrada. záhrada to je italácii, tá idea, že ne? najskôr ten park, park treba vyčistiť. Tým pádom prišlo. vždycky tam máte, mm, to je super. A, to býva jak často, taký piknik? Mesto jak často to My sme to vtedy robievali dvakrát do roka. a Teraz už, tuším, to býva raz do roka. Alebo dva, neviem tiež. A dobre, ale potom by som preskočil zase do umenia, že potom sme od roku 2015-16 vytvorili ako keby, že to sme našli na hlavnej ulici nevyužívané priestory, ktoré patrili pod mesto uh -huh. a tak sme ich poprosili s ideou, že by sme tam chceli spraviť galériu. To je ten výklad starý Áno, komunistický map, čo si vieš predstaviť v meste, obyčajnom Aha, na hlavnej ulici. A to uh -huh. sme dali tiež dokopy, ako keby, že iniciatívu ľudí, ktorí študovali alebo sa venujú umeniu a v a podstate vytvorili projekt o verejnej galérie. A to je galéria výklad uh -huh. v podstate. A to je kde? To je na, na, hlavnej, hlavnej ulici. Áno. Čo je hlavná? Hlavná ulica. V Trnave je jedna ulica, tak na, na tej. Čo ona sa tak volá asi? Hlavná, <laughs> hlavná, áno. Hlavná ulica. <laughs> ne, hlavná zóna. Je v Trnave. zóna. pešia, pešia zóna. zóna. a pokračuje Štefánikov, áno, áno. Áno, áno. Čiže, to, akže toto je jediná taká, je to naozaj že žije aj cez deň. Takže máme, keby že každoročne cez 10 výstav, plus ako že nejaké happeningy a tieto... Aj vo vnútri priestoroch, teda, nie len vo výklade. To je len, že výklad, to je len Také tri happeningy, ak robíte? Vnútri sa nové, že tancovalo, bola tam akže interaktívne umenie. Performance, ale zároveň teraz sa robilo aj za priestormi je napríklad aj a napríklad a, že majú klub dôchodci. Uh -huh. Uh -huh. Tak sa im v rámci iniciatívy spravila prednáška o umení a diskutovalo sa s nimi. Spravil sa im guláš k tomu. Guláš dôchodcom, to je už zakerné trochu. Ja je vegánsky typujem, <guláš> tak to pôjde. A pohode. Aj bez na Lebo môj otec už je dôchodca a viem, že mi povie, že to je guláš, to už je na mňa ťažké jedlo, neviem, kedy. Ja, tak to si myslel ja, že už politika, že niekto je, čo od mňa bude chcieť. Ja, si ja, ja. No, no. Guláš To chce môj hlas. <guláš> nie, nie, prepísať, no, to je byt. Ja, alebo, no. Hey, dneska ohlasov nie je. Ja včera boli voľby. Za dôchodcami, potom riešia to bývanie. A <laughs> prepíšu by dôchodcovia. Dobrý. No, no. Dobrý. už máte, už len zneužiť. Ne? Bohužiaľ, toto je, býva štandard na Slovensku, ale nie, teda nie. Toto to je je naš, neni to náš štýl. Dobre. To už by ste urobili dávno, nikto by to netehal tak do dlho, Vieš? To už by sa... Možno je to aj presne, pretože robíme len veci, ktoré sú nám prirodzené a ktoré sú, ktoré nám chýbajú, že nie je to, že poďme, niečo robiť treba, nájsť dieru na trhu alebo tak. Uh -huh. Uh -huh. Vy ste tam mali chalana, ktorý, alebo teda máte pravdepodobne, ktorý staval alebo pomáhal realizovať skateparky. Výborne. Dobre a som zagrúdol. sa áno. Rudko uh, Rozkošný. Rudko Rozkošný, a mama, ja mám aj... Nie, nemám ho ale Rokošný je ja viem, ja viem, ja viem, nemám, viem. Ale A presne, to je opäť vynikajúci príklad, ako Kubik funguje, že začali to robiť s láskou k skateboardingu, učiť sa, podporovať kultúru a teraz funkčná firma. Stávali v Seredi skatepark ako prvý, v Šali stávali tam sa stretli s tým, že niekto si povedal, že ah, tu sa dá z niekým vybabrať, samozrejme, keďže na Slovensku. Ale poslú... Až takto? No jasné, akože, však na začiatku bohužiaľ sa dejú zlé veci, no, keď začína. Mm -hmm. začínaš kým, s niečím, pochopíš, kým, kým to pochopíš, pochopíš, že tu je priestor. Ale teda opäť ich to posilnilo, neodradilo, to som tým chcel vlastne iba povedať, mm -hmm. nenadávať na Slovensko. A v súčasnosti fungujú sú to profíci. A Takže oni vlastne, oni vlastne začali, začalo, začalo to ako nejaká myšlienka u vás. A postupne, no, sa, a z toho vypracovala skate... firma fungujúca, ktorá teraz stáva skateparky v podstate po celom Slovensku. Robil, keď, robil keď to tak sledujem pre tú to a zrazu zistil, že však to môžem normálne robiť. Kedy no, si v tej a... miestnosti, kde spoločenskej bola aj miešačka chvíľu nejaký. Ne? <laughs> že bolo to treba chrániť majetok. Koľko aj, aj, máte nejaký prehľad, že koľko, toho, koľko, ich postavili už po Slovensku? Skôr alebo... si dáte rozhovor, lebo to, to, by som prehnal. Ja, hento s tým bývaním zaujíma tá téma, to je masakr. No, takže... To je atypická téma a asi sa dozvedú Keď vám to vyjde, alebo teda dúfam, že vám to vyjde, samozrejme, tak potom nám o tom dojdete porozprávať. Nie, ešte predtým, aby on to odpromoval, že alebo... už bude termín, chápeš, aby sme aspoň mesiac predtým urobili s ním rozhovor. Ten skatepark za, re, za Relaxom, to bola váš skatepark, či Relax? To bol relax? práve ten, čo zbúrali, myslím. Ja som vtedy nebol ešte Aha, a vy ste potom postavili ten druhý inde? Teraz je už čerstvo v Trnave, ale ten je úplne inde Ale ten, čo ste tak prvý zvárali, víte prekážky. Ja aj to, boli... aj to bolo tam, áno, za relaxom. Vy ste to ste obnovili, ten, ten pokazený. Áno, tam to bol ste... pokazený, tam sme priniesli potom tie prekážky a tam sa fungovalo. Mhm. Ja som si kúpil korčule. To, takúto malinkú rampičku ste tam mali a hovorím si, aj, čo to dám, sa spustím, ale... Aj ja som sa nespustil. <laughs> som sa len po tých malých tam pomazil vždycky trošku, som skúsil si skočiť. Ale bolo to pre mňa. Ani skate nebol pre mňa. Neviem sa odlepiť od zeme, ja som taký prízemný človek asi. Odporúčam sereť, tam sú akže rôzne tie rádiusy. tam sú ne, dobré teraz 47 no, začal ja, ja som začal tiež 28 poriadne skateovať, takže... Mne to nešlo skúva. v 19, pochybujem, že mi to poja 40. Ja aj dlho to... som jazdil, ja som dokonca mal kámoša, ktorý chodil na súťaže, bol veľmi dobrý skater, učil ma to. <rý> Žiadny výsledok. Tak, to nie je ne, nebude, To nebude ono. Vieš, Budeš talent na niečo iné asi. Ale ja, to som to furt neobjavil. To ja, ale čak... ja, som, ja, som, ja som na ja skate tie skúšal, ale nedopadlo to moc dobre, takže... Ty... Ja... Čo pozeráš na moje brucho? Súfaj, tak čak, ale to aspoň do, na, na meke ne, som padol. Na brucho, padol. na celého, jak si veľký. Na meke som dopadol, čo sa bojíš? Na brucho, ty si celý veľký, to už mi príde, vieš, oni sú väčšinou tí skateri takí, také pížlátka. Sval ty si chcel povedať, nie je veľký. Veľký? Veľký muž. Sú svaly. Dobre, zdávaný. No dobre, môžeme to ukončiť. Asi hej. Lebo už by som sa len chujoviny vypytoval. Asi hej. Môže, Ak... Ale my sme ešte v polovici. No. no môžeme to ukončiť. Tak, tak, Ty, ešte, si už za... ticho a oni nech pokračujú. Ty už neskáč do reči nikomu a oni môžu pokračovať. Áno. Po ešte sú určite projekty a ľudia, ktorí by si zaslúžili byť spomenutí, no jasné, si myslím. Poď. Tak hlavne to teda vyriežme, aby sme tu ne- niekoho neopomenuli. Tak to, tak v rýchlosti skrát. Aj, toto, no, toto, no, boli, ešte ma... keby, toto, boli tie externé projekty, ako kebyže čo máme vysunuté, ako kebyže do spoločnosti a potom môže Kupko povedať, že čo máme ateliéry a aktivity teraz v Novom Kubiku. OK, čiže pôjdem kvázi po miestnosti to a po ateliéru. To som myslel, že to sme rozobrali. Nie, pra... ne, si ma prerušil, sorry. Je to vážne? Áno, to... sašo, sašo, sašo mohol vakuum skočiť Vždy zaujímavé to je, ale ale pohodka, takže Márnu som spomínala cyklovaná ano. móda, to sme na prízemí. E, ideme na poschode, tam máme takú Pavlač, tam sú tri ďalšie uzavreté ateliéry, tam sa vrátil Maťo Lorin s tým Šperkom, čo bol na začiatku spomínaný, čiže šperkársky zlatnícky ateliér. A ten má Pavlač? E, áno, áno, áno. Paráda. Tam akože môžeme ísť z toho ateliéru priamo na Pavlač, nefajčí sa na nej. Nič. je pokazená Nič. Pavlač. Pokazená <laughs> Pavlač. E, ja mám vedľa ateliér, čiže ja sa venujem na cyklácii, vyrábam veci z odpadu, tvorím tam tie materiály. Tak peňaženku Určite mám aj pre vás tu darčeky, že vám donesiem. No, to ja rád ja vám donesol, že si odložíte, alebo budete používať ideálne, alebo môžete darovať ďalej, nepodlieha to tomu. Hneď vedľa je lívka, tam má zase takú hrnčiarskú dielňu, čiže takýto kraftík. A po... Keramickú. Keramickú? Čo som povedal? Hrnčiarskú? Keramickú to dielňu. je rozdiel? Jaký? Hrančiari robia hrance. Uh -huh. A keramika, no asi no, že robia keramika. iba umelecké objekty, nerobia hrančeky? Ne, môžu. Umelecké. Čiže hrnčiári, keramiky, asi hrančiari. Tiež som z toho debil. Keramika je ne, nad asi, <laughs> neviem, tiež <laughs> neviem, nebudem mudrovať. Ale teda ďalší projekt, ste spomínali Sketon firmu, tí uh -huh. tam u nás sídlia. Každý z týchto ľudí nerobí len to, čo som, ja poviem, väčšinou presne to mám vždy presah, aj keď robí nejaký grafický dizajn, tak pomáha aj s tým, všetci sme proste ľudia Jasne. a nerobíme len jednu vec. Uh -huh. uh, Vedľajské je risko, to je vlastne, to sme tiež spomínali, tá risografická dielňa, uh, fotografický ateliér tam máme a k nemu je pripojená tmavá komora, čiže jedna osmina sa volá tá iniciatíva. Či máte ešte originál krása? akože vyvolávačku? Vyvolávačku. To ste tmavú. asi, koľko je v takýchto na dve? Vy a niekto? Neviem Doma. ti povedať. A možno ste je jeden? Možno, možno. No, kto už dneska má komoru tmavú? M, absolvoval som workshop, je to akože ubenie, je to veľká sranda a tiež bude sa dať tam zlepšovať, učiť sa, čiže... No to je paráda. To je výborné. Klasika. Ja si fotra pamätám, keď to robil v kúpelke, keď sme na no, no ľudia mali je... takto červené svetlo, <laughs> aby mal trošku svetielka a išiel. Je to haus. Potom tam máme chalonoč riešia publikačnú činnosť, také vydavateľstvo, máme tam krásne spoločenské priestory, čiže už sme začali si aj kolektívne variť, lebo je to aj ekologickejšie, aj ekonomickejšie, aj sa viacej kamošíme. A, a, a koho by som ešte tak... Zobral som niekoho? Stolíky. Stolíky hore presne. tak máme tam taký coworkingový space, to môžeme nazvať, a tam dávame priestor iným iniciatívam, ktoré riešia dôležité témy. Uh -huh. Čiže tam je dobrovoľnícke centrum Trnavského kraja. Je tam DemDis, to je platforma, ktorá rieši demokratickú diskusiu na internete. Čiže... A vy ste správcom priestoru? Áno, áno, my ho a... máme na starosti a poskytujeme priestor ďalším aktívnym. E, potom je tam m, európsky potenciál, tie riešia presne európske témy, aby povedomie bolo lepšie, aby sme si zvolili. Majú čo robiť, majú čo, čo robiť. Čo alebo čo robiť? Ja tým nezavidím, robiť. To... A Status queer je taký najnovší náš prírastok, to je vlastne partia, čo riešia queer, uh, aktivizmus a tieto témy, čiže s nimi sa aj my takto spájame, im pomáhame s ich aktivitami, oni nám a nejak organicky sa snažíme, sme tam tri mesiace naozaj, čiže uh -huh. je to fakt. Počkaj, to sú tí, čo budú kradnúť deti? Nie, nie, nie to sú druhí, počkaj. Sú... Dobre. <laughs> Čiže tak, to to, to prebehol a hlavne je, veľmi veľa ľudí, ktorí, som ho, jak som hovedol, sú časťou toho Kubíku, sú veľmi dôležití, ale to sa nedá vymenovať všetci. Akože. Mm -hmm. tak, evidentne, evidentne, to je veľmi živý organizmus, ktorý funguje 13. rok, teda začiatok celého... Nie, to 13. začal Herinek. Vy ste začali už 12, myslím. 2012. Takže Knižnicu tam máme, rokov, Čiže sa robia čítačky, premietačky budú. Ja vlastne tento týždeň robím prvé premietanie takých klimatických dokumentov, tiež sa budeme vždy zamerávať na tú nejakú tému, ktorú rieši nekto... čo znamená? projekt. Pro, pro, projektor, pukance, nealko pivo a stretne sa komunita aj verejnosť, keď chce príde. A... Nealko pivo je zásada? Alkohol tam... U, akože, asi aj alko bude, ale to väč... akože, viacej sa snažíme nealko, nech máme čisté hlavy. Vy medzi sebou, ale na ano, akciách keď dojde niekto, alkohol. Keď že nezakazujeme, ale ak, tvrdý určite vôbec nie, ale vec. akože keď niekto má rád pivko, tak jasné, že nebudeme niekomu zapkazovať. Je to, no, to len tak, či, či máte úplne, že, že drug free nie, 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 ne, nie. Máme veľa členov, čo sú, že som znamen, straight, členov, age. Ja. straight age, presne. Ale teda skôr sa tak presne doplňame navzájom. Nie sú všetci vegáni priamo v kubíku, ale Pekne sa nám tak približuje, keď sa inšpirujeme. Veľa je vegánov, akože pomerovo? Dosť. Áno. Keď si varíme spoločne iba vegánstvo. Minulé sme tu mali babučo lieči drogovo závislých. Mm. A nie jeden vegán. Tak no, sme sa zhodli na tom. Je tam a, po, a teraz, keď ale... hovoríte no. o tom, čo všetko ste vy urobili, že za tým vegánstvom je fakt, že nejaká taká ja napríklad som hmm. z eticko-ekologických dôvodov vegán. Vieš, ja nemám problém. Ja som absolvoval X zabíjači, keď som bol malý. My sme mali zvieratá. Ja to akože kvázi viem pochopiť, ale nebudem platiť niekomu za to, že funguje v takomto priemysle. Keď budeme ale. kupovať viacej mrkvy a cukety, tak tí ľudia, čo majú bytunky, si otvoria radšej farmy, lebo im ide o peniaze. Oni nechcú niekoho týrať alebo zabíjať. No, asi ale... ja si zložitejšia otázka než a to jasne, ja. Si to tak, ale z, ale to ja ale tak... ja som to skúsil. Klasicky 19-18 ročný. S sú vegáni, hej tiež a teda aspoň vegetarián, že budem, že skúsim to. Ja neviem, čo mi to vydržalo 4-5 dní a ja som sa ľudia ocitol v noci od druhej že som v chladničke McDonald's. a mám na hubu šunky. Craving sa tomu že... hovorí, to by si mohol poznať tento pojem. Ako... Craving, to každý drogo závislí na takýto vec. No, no, počkaj, nie, prstá. to je ja som, živote... ja som v živote, ja som v živote v noci nejedával, ja som nebol ten no, typ. Ja som sa normálne v noci zobudal, ja som toto. na šunky ja. a došlo mi, že počkaj, ja som chcel byť vegetarián. A hrbe brato. Úplne... na to sú dobre tie dokumenty, chodiť na akcie, že raz ťa to tak prestrihne, že to kevo, ja to už nedokážem. Ale to je na dlho. To je na dlho. ja toto, akože je to super, všetko chápem, len mi to príde časovo náročné a drahé. To majú, pipovci majú takého kamoša, ja, on je tiež vegán, to... ale keď sa opie, som nenadával, keď sa opie, tak ráno sa zobudí z klobásu v ruke v posteli, <laughs> že na taj nakatatko by na klobásy, z kladničky. Netreba si zase vyčítať. Ale on celý týždeň však oni, jak sa volá vlasatý. Ježiš, to je jedno. No každopádne ja mám bohačiu stravu určite odkedy, akože nie je meso. A... No ale toto je to, že to je strašnej roboty. Mne to príde, Preto že... to sú komunitné riešenia cesta, že budeš variť pre Čo desiaci. ja tam na konci dediny, akú komunitu? Neviem, neviem, či je to viacej roboty. Je. Manželka je vegetarián a je. ja si nemyslím, že je to viacej roboty. Také ja varím, je to, rýchlej, je to rýchlejšie. Ja tak to trvá strašne dlho. Ja toto už to je hnené, už to môžem jesť. Aj surove keby to jem, tak asi mi to Ako mne kličky. klíčky naklíčené. A tieto, ja mám rád aj veľa zeleninovú stravu. A mne to príde, že keď si to chceš urobiť fakt, že pestré, tak ti to stojí viacej času, viacej... Nie, práve, menej. A čo iné by si robil ako jedlo? Práve, že menej, živosti, ja si myslím osobne. Však, <laughs> to ale je pár, dosť základný, potrebujem. párky si môžeš uveriť aj vegetariánske. Áno, pár... <laughs> párky si aj vegetariánske. Párky, jo. A, a to aj chutí. Treska to? je teraz vegánska. A tam není tam tom, potom kopenie. Moja manželka moj, moj, si to strašne chváli. Aby ja to polpice. chutilo mm. pár <laughs> roky, áno, to ako párok, ktorý potom akože nebezpečnejšie. Myslím si, že to je naopak. Je to ako taká Hej, nie je až ja tak dobrá Viac, aby ho ošetrili. Či... Ale chutí to dobre. No. Mm -hmm. keď vieš, že to je vegán, tak... Jasné. Nemám rád vegánov. Robia no dobre sme odbehli. áno, áno, áno. A to sa tu občas stáva inak. Ako že... Chubých nápadov, to sa aj nám stáva častokrát. preto nápadov, že no, kde sme to boli? vymyslí vlastne. a je super nejaké zrealizovať. Riešili sme tých ľudí, ktorých ešte treba spomenúť, že v rámci tých ateliérov a všetkého. Skončili sme pri svojich peňaženkách a sme išli k vegetariánstvu. Takže takto, no. No nie, ono takto kto, Každý, to... kto to tu počul, musel pochopiť, že to je niečo A pokiaľ žije v Trnave, tak určite by mal k vám zavítať Sledujte a... sociálne siete, prihláste sa na newsletter a podobné dristy A dozviete sa, čo robíme, čo sme robili, čo budeme robiť takže A je to budete... úžasné no, okay. Robíte toho, robíte toho strašne veľa takže Včera sme mali Manifest, to je zase Takto, vy už uh, sa tým dokážete uživiť, všetkým týmto kolobehom v rámci, alebo máte každý prácu? Ty sa, sa dokážeš uživiť v rámci tých peňaženiek? Alebo to nie, asi ešte nie, nebude? Nie, to je okazetko, okazetko, oh, horké, Teda, horké, teda horké. už som založil aj živnosť, ale nie. Nemám bára, pracujem máte, normálne. Máte. Žen, nemáte, není nikto zo združenia? To sú ateliéry uh -huh. a oni sa čo sa venujú svojej činnosti, tak tí uh -huh. sa uživia. Tí ja, s batohmi už sa uživia asi sami. Hej? Tí sú tam teraz není. Aha. To si bol v roku 2015. <laughs> a, ale on, tak som si... a teraz, ty si spomenul nejakú firmu, že to sme spomenuli, to Ten som myslel, že... No, a to Sketon, sú... Tak čo to, to sú, je, aha, ty, to, čo stále Aha, To je fungujúca áno, firma. Aj Viktoria napríklad. Aj Marna už sa Aj Risco, ale... A ty sa venuješ už len Kubiku? Alebo... Ani ty. Všetci to robíme akože... Dobrovánci, dobrovánci. Ty makáš v bare? Ja mám bar. Ty máš vlastný bar? No, ale za ním amnézia v trnave na ten náš. Áno, áno, presne tak vznikol, ako si myslíš. Nie, amnézia, akákoľvek amnézia, z hocičoho, vieš. A veď čo, sa volá ten bar? Amnézia, áno. A ty makáš kde? Ja robím projektového menežera vo kreatívnom štúdiu. Preto ti tak dobre ide organizovať veci. Je... Dobre, toto som fur nechápal, lebo chápem, že ľudia sú nadšení. A ja 20 nadšených ľudí na lúke stále nepostaví dom. Vždycky tam musí byť niekto, kto poviete základné koordináty a keď niekto aj stratí chuť, ho správne namotivuje a už som pochopil. No, celý čo, čas bol dopadáme. ticho, jak som <laughs> došiel, ale potom som zapol, lebo je to manažer a on si to zmanéžoval. Teraz budem držať hubu, potom to minem. <laughs> to, na to zatiaľ, ešte vidí, minútu mám, <laughs> má to zadelené. Všetko. No čo teda ešte sme zabudli? Určite milión vecí, milion, ale no, ne, isté. myslím si, že vy tu za rok môžete prísť znova a porozprávať. Ja viem, čo sme zabudli. Včerajšiu akciu. Včerajšia akcia to, Zinfest, to, to... tretí ročník. Stretli sa ľudia, ktorí vydávajú publikácie, grafiky, proste celkovo techniky tlače, techniky viazania. Ľudia z Čech Maďarska a Slovenska. Nie som si istý, možno aj z iných Čiže krajínu. to nebola nejaká spontánna akcia. To nie, sa to nie, nie, to chodia, práve tí z Rísko, ten kolektív, tak chodia do zahraničia sa inšpirovať a po, nejak sa prepájať. A tak vymysleli takýto festival. Áno, áno, Brutál, akože nádhera. Ako Zase, ste sa dostali komunitné... k tej Rísko tlači? Riso. Riso tlač... je, Či Riso tlači? No vášeň, on študoval vlastne kočo umenie a mal vášeň v tom a chcel to robiť. Tak no, to robil, Riso tlačí je čo? Je jedna z najekologickejších tlačí? Tak to som chcel vysvetliť. No, no. jak funguje vieda Riso tlačí, jak si tvoríš tie mostry? vyrezávaš do linule? Či... Nie, nie, tam je vnútri taký uh, valec, myslím, že tam je nejaká banánová platforma, teraz banánový... To šutek. funguje tak isto, jak sieť otlač. No, čo som tam automaticky, ako keby, nasadzovanie toho síta a ako keby je násled, presvicovanie, čiže to robí ten stroj, mm -hmm. ale tlačíš to po to ale tlačíš Áno. iba jednu vrstvu. To je Normálna tlačiareň. Japonská je stará tlačiareň. Aha. Uh -huh. Čiže to je, více, čo máme, pozrieť. tak majú cez 20 rokov. Uh -huh. robím, ja robím v tlačiarni, takže na toto celkom no, no. zaujíma. Ja som, to zaujíma. som neusil, musím, že to nejaký hladý. špecifický postup tlače, ale teda je to normálne sieťka. Je to špecifický postup, ale akože je to špecifická technológia. V čom a je špecifická, ten... keď je to sieťka? Hej. Je to na dlho, to je na Aha. celý diel. Aha. <laughs> si ten stroj si to svieti sám, alebo ty si to svietiš tú sieťku? S, robí, celý ten master robí stroj. stroj. Uh -huh. Ale, Ale to musíš špeciálne stávne. pripraviť, ako kebyže dáta pre neho. Uh -huh. A keď chceš niečo farebne, tak musíš si rozvrstvovať a oni sa... To poznám, ja sa tým živím. Ako chápem, no ne, že farby sa miešajú. Ale toto ja som myslel, že to bude nejaká špecifická príprava. Sové tých platní farby a tak, sa tam používajú. tak, používajú. to, musíme... som po, to mi radko hovoril, to zvládlu, sú, že to zvládnu, že, strašné kvanta výtlačkov. Ja som niekde počul, že to vlastne pre armádu spravili ako najjednoduchší. Nech sa, všetky súčiastky sú kovové, všetko si vieš akože... No, všetky nie, ale ak, Čo je to tak exkluzívne, že tá mašina je nejak špecifická? To je predchodca Xeroxu toto v podstate. Mm -hmm, mm -hmm, a proste už je to aj tak z umeleckého a Xerox, hľadiska? A Xerox v a podstate nejakým spôsobom prišiel s tou technológiou efektívnejšou a prestali sa tak používať masovo, ako keby tieto stroje. Niekdy Čiže na, to je na, na masovú produkciu normálne, no. to není, že Povodne, je robiť áno, pol, sa a teraz, teraz je to umelecká. A teraz sa to a... viac, ako keby, uplatnilo. Ako keby no, das, na svete je do tisíc tlačiarní takých, čo robia s týmto myhovočom. Jak ste sa čo k tomu čo? dostali? To do ten kamoš, že? Je teda on, áno, nejako, čo, čo, čo je taký. To prišla príležitosť od našich kamošov, čierne diery, čo boli, čo sú, ako keby, z Bratislavy. A, a vlastne oni si kupovali nový stroj a prišli, že či by sme nechceli si kúpiť. A sme mali naše šetrené nejaké peniaze a, a sme ich kúpili a vlastne sme tak vedeli aj vytvoriť nejakého človeka ďalšieho, že čo mm -hmm. sa niečím bude živiť a bude vedieť byť v rámci kubiku a nemusí robiť niekde. Mm -hmm. akkeby, no to sa musím prispozrieť teda na tú mašinu. Niekedy. Keď budeme v Trnave, vás skúsim zavolať. Či ste tam niekde. Isto, isto, Možno aj zapískať bude stačiť. Vybehnem za telieru. Tak nie tam stále. Je to ako, že tiež, jak máte voľno. Asi sme tam stále. Ne? Sme tam niektorí, niektorí <laughs> dlho, dlho. Vídeš akože... som... robiť svoju robotu aj odtiaľ? Le robím odtiaľ. Hej. Takto. Aha, takže ty si v podstate tam, ale robíš S... si svoje. A vieš to tam ustrážiť a ošefovať. No pekne. To by som zabudli sme ešte určite milión vecí, ale už ich nemáme. Detský nie máme, kútik no. máme, to sme zabudli, keďže máme kopu detí to a psov nie? v partii, ja, nie, nie pre to. verejnosť, iba tak, pre naše detská, lebo sme vyrástli ako komunita, tak toto máme. A psí kútik ešte, alebo zvieratá. Áno, no vlastne začali ste to robiť ako tínejdžery, ale teraz Áno, už, a už, si máte, so ro už máte roky, aj to robíte roky, aj, aj máte roky a už aj deti asi prišli. Tak, tak, mení Do sa toho. to, no. Ale však zase generácie sa posúvajú, takže dojdú zase nejakí mladí. A... Takže aj nastupcov máte, tým pádom si vychováte. Budujeme si, no, tak vychovávame. Super. Dobre, ja... Máte ešte, volačo? Čo ste, čo chcete... Ne, majú, ale to už na budúce. ja na budúce. Ja by som Nie, by si chceli došiel s projektom Pivo Ale ja už musím ísť, na odviesť domov. Áno, to by si... Čo, to si čo by sa týka si... osvety, aj čo robíme, lebo to, to by, si bol si na ďalšiu časť. Tak čas. mi dáš, dáš, mi na seba kontakt a teba zavoláme osoby, osobne Kľudy. ešte. a ja teda robím ten podcast, tak možno ja vás si potom zavolám. Výborne. Môžeme sa zlepšovať spoločne. Výborne, to inak mám potom ti poviem, máme ponuky. A motivovať. Pôjdeme rozprávať. Som za, som za. Komu? poviem ti potom. Nebudem to tu dávať na kameru, aby som to nemusel strihať von potom. A môže mi ich poslať do p... Ne, nemôžeš. Tak tam Nemôžeš. Dobre, ľudia. Ďakujeme, že ste to dopozerali. Dopočúvali prípadne až sem. Tuto volá kde, alebo tu uvidím, kde bude miesto, budú naši dvaja sponzori, od dvoch ľudí sme dostali peniaze, takže... Takže, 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 takže niekdy tu budete, už, už vás sem dám, aby ste sa videli, že teda na vás myslíme. A... Ja som za to bol na dovolenke v Chorvátsku týždeň, ďakujem. To asi nie, asi by ti to stačilo tak maximálne dvakrát, aby si sem prišiel no, na dovolenie. No, ja som ešte tvoje auto. <laughs> Takže, díky, že ste to dopozerali, dopočúvali a lajky, odbery, subscribe, či jak sa to volá ten zvonček a tak, díky. Čau. A o Kubíku tie veci, linky vám si bola na to bude, to bude v aby ste videa. sa aspoň matne zorientovali v tom veľkom vesmíre, o ktorom sme počuli tak 20% dneska. Tak asi. Ja chalanu ja ja poznám a aspoň plus minus viem, čo robia Ani a stratil som sa v tom, takže no, zavoláme si ich ešte raz. Ty si sa v malom Thajsku stratil. <laughs> Áno, v malom Thajsku. <laughs> <Ty sa laughs> <ty pedlý. laughs> Dobre, ľudia. ľudia, díky, čaute. Čau. Čaute, majte sa, ak chcete. Výborné. A ráda. Fajnové. Ty koko, slúbi sme dlho, my 3 hodiny. Áno.